Evanielium podľa svätého Lukáša Prvá kapitola Podnet k písaniu tohoto Evanielia Keďže sa už mnohí podujali po poriadku zostaviť rozpravu o veciach, ktoré sa udiali u nás, ako nám to podali tí, ktorí boli od prvopočiatku očitými svetkami a služobníkmi slova, Videlo sa dobrým aj mne, ktorý som odhora všetko dôkladne sledoval, napísať ti to zaradom, výborný teofile, aby si náležite poznal istotu vecí, ktorým ťa učili. Zachariáš a Alžbeta Počatie Jána Krstiteľa za dní sa kráľa nad Judskom bol nejaký kniaz menom Zachariáš z triedy Abiášovej, a jeho manželka bola z cér Áronových, ktorej meno bolo Alžbeta. Obidvaja boli spravodliví pred Bohom chodiac vo všetkých prikázaniach a ustanoveniach pánových bezúhonní. A nemali dieťaťa, pretože Alžbeta bola neplodná a boli už obidvaja pokročilí vo svojich dňoch. A stalo sa, keď konal kniazskú službu v poriadku svojej triedy pred Bohom, že podľa obyčaje kňazského úradu dostal losom, aby kadil vojdúc do chrámu pánovho a všetko množstvo ľudu modlilo sa vonku v hodinu kadenia. A ukázal sa mu aniel pánov, stojac po pravej strane oltára na kadenie. A keď ho uvidel Zachariáš, zľakol sa a bázeň pripadla na neho. Ale aniel mu povedal, neboj sa Zachariášu, lebo tvoja prozba je vyslyšaná a tvoja manželka Alžbeta ti porodí syna a nazveš jeho meno Ján. A budeš mať radosť a plesanie. A mnohí sa budú radovať jeho narodeniu. Lebo bude veľký pred pánom a vína ani nejakého nápoja opojného nebude nikdy piť a svetým duchom bude naplnený ešte od života svojej matky. A mnohých zo synov Izraelových obráti k pánovi, ich bohu. A on sám pôjde pred ním v duchu a v moci Eliášovej obrátiť srdcia otcov na deti a neposlušných k rozumnosti spravodlivých, aby prihotovil pánovi pripravený ľud. A Zachariáš povedal Anielovi, Počom to poznám, lebo ja som už starý, a moja manželka je pokročila vo svojich dňoch. Vtedy odpovedal Aniel a riekol mu. Ja som Gabriel, ktorý stojím pred Bohom, a som poslaný na to, aby som hovoril s tebou a zvestoval ti tieto radostné veci. Nuž hľa budeš mlčať nemý a nebudeš môcť prehovoriť až do toho dňa, keď sa to všetko stane, pretože si neuveril mojim slovám, ktoré sa naplnia svojím časom. A ľud očakával Zachariáša a divil sa, keď predlieval v chráme. A keď vyšiel, nemohol k ním prehovoriť a poznali, že videl videnie v chráme, lebo im dával náveste a zostal nemý. A stalo sa, keď sa vyplnili dní jeho bohoslužby, že odišiel do svojho domu. A po tých dňoch počala Alžbeta jeho manželka a kryla sa 5 mesiacov. A hovorila, takto mi učinil pán vo dňoch, v ktorých pohliadol na mňa, aby odňal moje pohanenie medzi ľuďmi. Vtelenie sa syna Božieho potom v šiestom mesiaci bol poslaný aniel Gabriel od Boha do galilejského mesta, ktorému je meno Nazaret, k panne zasnúbenej mužovi, ktorému bolo meno Jozef z domu Dávidovho, a meno panny bolo Mária. A keď vošiel ku nej aniel, povedal, raduj sa obdarená milosťou, pán s tebou, ty požehnaná medzi ženami. A ona vidiac ho zľakla sa nad jeho rečou a rozmýšľala, aký to má byť pozdrav. Ale Aniel jej povedal, neboj sa, Mária, lebo si našla milosť u Boha a hľa, počneš v živote a porodíš syna a nazvieš jeho meno Ježiš. Ten bude veľký a bude sa volať synom najvyššieho. A pán Boh mu dá trón Dávida, jeho otca, a bude kráľovať nad domom Jakobovým až na veky a jeho kráľovstvu nebude konca. A Mária povedala Anielovi, ako sa to stane, keď nezná muža. A aniel odpovedal a riekol jej, Svetý duch príde na teba a moc najvyššieho ti zatvôni a preto aj to splodené sveté bude sa volať syn Boží. A hľa, Alžbeta, tvoja pokrvná, aj ona počala syna vo svojej starobe. A toto je jej už šiestý mesiac, tej, ktorú volajú neplodnou, lebo u Boha nebude nemožným niektoré slovo. Vtedy povedala Mária, Hľa, som dievka pánova, nech sa mi teda stane podľa tvojho slova. A aniel odišiel od nej. Mária u Alžbety a jej chválospev A v tých dňoch stala Mária a ponáhľajúca išla na vrchy do mesta Júdovho. A vošla do domu Zachariášovho a pozdravila Alžbetu. A stalo sa, keď počula Alžbeta pozdrav Márín, že poskočilo nemluvňa v jej živote. A Alžbeta bola razom naplnená svetým duchom a zvolala veľkým hlasom a riekla Požehnaná ty medzi ženami a požehnaný plod tvojho života. Odkiaľ mi to, aby prišla ku mne matka môjho pána? Lebo hľa, ako zaznel hlas tvojho pozdravu v mojej duši, s plesotom poskočilo nemluvňa v mojom živote a blahoslavená tá, ktorá uverila, lebo sa naplní to, čo jej bolo hovorené od pána. A Mária riekla. Moja duša zvelobuje pána a môj duch plesá nad Bohom, mojim spasiteľom, pretože pohliadol na poníženie svojej dievky. Lebo hľa, odteraz ma budú blahoslaviť všetky pokolenia, pretože mi učinil veľké veci ten mocný a sveté je jeho meno a jeho milosrdenstvo do pokolení a poklení tým, ktorí sa ho boja. Dokázal silu svojim ramenom, rozptýlil pyšných mysľových srdca, zvrhol mocnárov strónov a povýšil ponížených. Lačných naplnil dobrými vecami a bohatých poslal preč prázdnych. Ujal sa Izraela svojho služobníka, aby sa rozpamätal na svoje milosrdenstvo tak, ako hovoril našim otcom, na milosrdenstvo slúbené Abrahámovi a jeho semenu na večnosť. A Mária zostala s ňou asi tri mesiace a potom sa navrátila do svojho domu. Narodenie Jána Krstiteľa A Alžbete sa naplnil čas, aby porodila. I porodila syna. A počuli okolní susedia i jej príbuzný, že jej učinil pán svoje veľké milosrdenstvo a radovali sa s ňou. Potom stalo sa v 8. dňa, že prišli obrezať dieťatko a volali ho po mene jeho otca Zachariášom. Ale jeho matka odpovedala a riekla, nie, ale bude sa volať Ján. A povedali jej, veď nie je nikoho z tvojho príbuzenstva, kto by sa volal tým menom. A dávali náveste jeho otcovi, ako by asi chcel, aby sa volal. A on si vypýtal tabuľku a napísal. Ján je jeho meno. A všetci sa divili. A na skutku sa otvorili jeho ústa i jeho jazyk a hovoril dobrorečiac Bohu. Vtedy prišla bázeň na všetkých, ktorí bývali okolo nich a po celom tom vrchovatom kraji judskom hovorilo sa o všetkých týchto veciach. A všetci, ktorí to počuli, Zložili to vo svojom srdci a hovorili: Čo to len bude z toho dieťaťa? A ruka pánova bola s ním. Zachariášovo proroctvo. A Zachariáš, jeho otec, bol razom naplnený svetým duchom a prorokoval: Požehnaný pán Boh Izraelov, že navštívil a učinil vykúpenie svojmu ľudu a vyzdvihol nám roh spasenia v dome Dávida svojho služobníka, ako hovoril skrze ústa svojich svetých od veku prorokov. Spasenie z moci našich nepriateľov a z ruky všetkých tých, ktorí nás nenávidia, aby učinil milosrdenstvo našim otcom a rozpamätal sa na svoju svetú zmluvu na prísahu, ktorú prisahal Abrahámovi nášmu otcovi, že nám dá, aby sme vytrhnutý súd z ruky svojich nepriateľov slúžili jemu bez strachu v svetosti a v spravodlivosti pred ním po všetky dni svojho života. A ty, dieťatko, budeš sa volať prorokom najvyššieho, lebo pôjdeš pred tvárou pánovou prihotoviť jeho cestu, dať jeho ľudu známosť spasenia, záležajúceho v odpustení ich hriechov pre vnútornosti milosrdenstva nášho Boha, ktorými nás navštívil východ z výsosti, aby sa ukázal tým, ktorí sedia v otme a v túoni smrti, aby upravil naše nohy na cestu pokoja. A dieťatko rástlo a silnilo duchom a bolo na pustinách až do dňa svojho ukázania sa Izraelovi. Druhá kapitola Popis ľudu Narodenie pána Ježiša A stalo sa v tých dňoch, že vyšiel rozkaz od cisára Augusta, aby bol popísaný celý svet. Tento prvý popis sa udiel vtedy, keď bol Cyrenius vladárom na Círiou. A išli všetci, aby sa zapísali každý do svojho vlastného mesta. A tak odišiel aj Jozef od Galilei z mesta Nazareta, hore do Judska do mesta Dávidovho, ktoré sa volá Betlehem, pretože bol z domu a z Dávidovej, aby sa zapísal s Máriou, sebe zasnúbenou manželkou tehotnou. A stalo sa, keď tam boli, že sa naplnili dni, aby porodila. A porodila svojho prvorodeného syna a zavinula ho do plienok a uložila ho v jasliach, pretože nemali miesta v úchylišti. Pastieri A pastieri boli v tom istom kraji nocujúc na poli a zamieniajúca po strážach strážili v noci nad svojim stádom. A hľa, razom sa postavil aniel pánov vedľa nich a sláva pánova ich osvietila a báli sa veľkou bázňou. Ale aniel im povedal, nebojte sa, lebo hľa, Zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu, lebo narodil sa vám dnes spasiteľ, ktorý je Kristus, pán v meste Dávidovom. A toto vám bude znamením. Nájdete nemluvňatko zavinuté v plienkach a ležiace v jasliach. A zrazu sa zjavilo s anílom množstvo nebeského vojska chváliacich Boha a hovoriacich. Sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj. V ľuďoch zalúbenie. A stalo sa, keď odišli od nich anieli do neba, že si povedali mužoviatí pastieri, nože, poďme až do Betlehema a vidzme, čo sa stalo, čo nám to oznámil pán. A prišli poponáhľajúca a našli Máriu i Jozefa i nemluvniatko ležiace v jasliach. A keď uvideli, rozhlasovali všade, čo im bolo hovorené o tom dieťatku. A všetci tí, ktorí to počuli, divili sa tomu, čo im bolo hovorené od pastierov. Ale Mária zachovávala všetky tie slová a uvažovala o nich vo svojom srdci. A pastieri sa navrátili oslavujúc a chváliac Boha za všetko, čo počuli a videli, tak, ako im to bolo hovorené. Ježiš obrezaný, Mária očistená A keď sa naplnilo 8 dní, aby bolo obrezané dieťatko, nazvali jeho meno Ježiš, ktorým bolo nazvané od Aniela prv, ako sa bolo počalo v živote. A keď sa naplnili dni jej očisťovania podľa zákona Mojžišovho, doniesli ho hore do Jeruzalema, aby ho predstavili pánovi, ako je napísané v zákone pánovom, že všetko mužského pohlavia, čo otvára život, bude sa volať svetým pánovi a aby dali obeď podľa toho, čo je povedané v zákone pánovom. Dvoje hrdličiek alebo dve holúbetká. Simeon Ahľa, bol v Jeruzaleme človek, ktorému bolo meno Simeon. Bol to človek spravodlivý a pobožný, očakávajúci potešenie Izraelovo a Svetý duch bol na ňom. A bolo mu zjavené od Svetého ducha, že neuzrie smrti prv, ako by uvidel Krista pánovho. A prišiel v duchu do chrámu. A keď uviedli rodičia dieťatko Ježiša, aby vzťahom na neho urobili podľa obyčaje zákona, vzal ho na ramená a dobrorečil Bohu a povedal, Teraz prepúšťaš svojho služobníka, samovládca, podľa svojho slova, v pokoji, lebo moje oči videli tvoje spasenie, ktoré si prihotovil pretvárov všetkých ľudí, svetlo na zjavenie národom a slávu svojho ľudu Izraela. A Jozef a jeho matka sa divili tomu, čo sa hovorilo o ňom. A Simeon ich požehnal a povedal Márii, jeho matke, Hľa, tento je položený na pád a na povstanie mnohých v Izraelovi a na znamenie, ktoré mu budú protirečiť. A aj tvoju vlastnú dušu prenikne meč, aby boli zjavené myšlienky z mnohých srdc. Anna a bola istá Anna, prorokyňa, dcéra Fanuelova z pokolenia Aserovho, pokročila v mnohých dňoch, ktorá žila s mužom sedem rokov od svojho panenstva. A tá bola vdovou až do 84 rokov, ktorá neodchádzala z chrámu pôstami a prozbami slúžiac Bohu dňom i nocou. Tá prišla v tú istú hodinu a chválila Boha a vravela o ňom všetkým, ktorí očakávali vykúpenie v Jeruzaleme. A keď vykonali všetko podľa zákona pánovho, navrátili sa do Galilei do svojho mesta Nazareta. A dieťatko ráslo a silnilo duchom, plnené súd s múdrosťou, a milosť Božia bola obrátená naň. 12 ročný Ježiš s učencami v chráme A jeho rodičia chodievali každého roku na veľkonočný sviatok hore do Jeruzalema. A keď mu bolo 12 rokov, a keď išli oni hore do Jeruzalema podľa obyčaje toho sviatku, a keď potom pobudli tam tie dni a vracali sa domov, chlapec Ježiš zostal v Jeruzaleme, a Jozef a jeho matka nevedeli o tom ale domnievajúca, že je medzi spolucestujúcimi, odišli deň cesty a hľadali ho medzi príbuznými a známymi. A keď ho nenašli, vrátili sa do Jeruzalema a hľadali ho. A stalo sa po troch dňoch, že ho našli v chráme sedieť medzi učiteľmi, počúvať ich a opytovať sa ich. A všetci, ktorí ho počúvali, žasli nad jeho rozumnosťou a nad jeho odpovediami. A keď ho uvideli, úžasli. A jeho matka mu povedala: Dieťa, čo si nám to tak urobil? Hľa, tvoj otec i ja sme ťa s bolestou hľadali. A on im povedal: Čo to, že ste ma hľadali? Či ste nevedeli, že musím byť vo veciach svojho otca? Ale oni nerozumeli slovu, ktoré im hovoril. A odišiel s nimi dolu a prišiel do Nazareta a podával sa im. A jeho matka zachovávala všetky tie reči vo svojom srdci. A Ježiš prospieval múdrosťou a vzrastom a milosťou u Boha aj u ľudí. 3. kapitola Pôsobenie Jána Krstiteľa a jeho uväznenie A v 15. roku panovania cisára Tiberia keď bol ponský pilát vladárom v Júdsku a Herodes tetrarchom v Galilei a Filip jeho brat tetrarchom v Iturei a v Trachonidickej krajine, a Lizaniáš tetrarchom v za najvyššieho kniaza Anáša a Kajfáša stalo sa slovo Božie Giánovi, synovi Zachariášov, mu na púšti. A pochodil po celom okolí Jordánskom kážuc krst pokánia na odpustenie hriechov, ako je napísané v knihe slov proroka Izaiáša. Hlas volajúceho na púšti. Prihotovte cestu pánovu. Činite priame jeho chodníky každé údolie bude vyplnené a každý vrch a breh bude znížený a bude to, čo je krivé priamým a nerovné bude hladkými cestami a každé telo uvidí spasenie Božie. A hovoril zástupom, ktoré vychádzali, aby sa mu dali pokrstiť. Plemeno vrateníc, ktože vám ukázal, aby ste utiekli budúcemu hnevu? Teda neste ovocie hodné pokánia a nezačnite hovoriť sami v sebe, veď otca máme Abraháma, lebo vám hovorím, že Boh môže i z týchto kameňov vzbudiť Abrahámovi deti. A už je aj sekera priložená na koren stromov. Každý teda strom, ktorý nerodí dobrého ovocia, vytínajú a hádžu na oheň. A zástupy sa ho pýtali a vraveli, čože teda budeme robiť? A on odpovedal a vravel im, kto má dvoje sukien, nech udelí tomu, kto nemá. A ten, kto má jedlá, nech činí podobne. A prišli aj celní dať sa pokrstiť a povedali mu, učiteľu, čo budeme robiť? A on im povedal, nič viacej nevyberajte nad to, čo vám je nariadené. A pýtali sa ho aj vojaci a hovorili, a my čo budeme robiť? A povedal im, nikoho nezastrašujte a tak nezdierajte ani nerobte ničoho podvodne a majte dosť na svojom plate. A keď očakával ľud a všetci rozmýšľali vo svojom srdci o Jánovi, či nie je asi on Kristus, odpovedal Ján všetkým a riekol, ja vás krstím vodou, ale ide mocnejší odo mňa, ktorému nie som hoden rozviazať remienok na jeho obuvy. Ten vás bude krstiť svetým duchom a ohňom, ktorého vejačka je v jeho ruke a prečistí svoje humno a zhromaždí pšenicu do svojej obilnice, ale plevy bude páliť neuhasiteľným ohňom a tak aj vzhľadom na mnohé iné veci napomínal a tak zvestoval ľudu evanílium. Ale Herodes tetrarcha súd trestaný od neho pre Herodiadu ženu Filipa svojho brata a pre všetky zlé skutky, ktoré páchal Herodes, pridal ku všetkému tomu ešte aj to, že zatvoril Jána do žalára. Pokrstenie pána Ježiša a jeho rodokmeň a stalo sa v tom, keď sa krstil všetok ľud a keď bol pokrstený i Ježiš a modlil sa, že sa razom otvorilo nebo a svätý duch zostúpil v telesnej podobe ako čo by holubica na neho a hlas zaznel z neba, ktorý hovoril Ty si ten môj milovaný syn, v tebe sa mi zalúbilo. A on, Ježiš, začínajúc kázať, mal tak asi 30 rokov, súc, ako sa myslelo synom Jozefovým, ktorý bol Héliho, ktorý bol Matatou, ktorý bol Lévyho, ktorý bol Melchyho, ktorý bol Janou, ktorý bol Jozefov, ktorý bol Matatiášov, ktorý bol Ámosov, ktorý bol Nahúmov, ktorý bol Esliho, ktorý bol Nageho, ktorý bol Mahatov, ktorý bol Matatiášov, ktorý bol Semejho, ktorý bol Jozefov, ktorý bol Júdou, ktorý bol Johanov, ktorý bol Résov, ktorý bol Zorobábelov, ktorý bol Salatielov, ktorý bol Nériho, ktorý bol Melchiho, ktorý bol Adyho, ktorý bol Kosamov, ktorý bol Elmodamov, ktorý bol Érov, ktorý bol Joseho, ktorý bol Eliezerov, ktorý bol Jorimov, ktorý bol Matatou, ktorý bol Léviho, ktorý bol Simeonov, ktorý bol Júdov, ktorý bol Jozefov, ktorý bol Jonamov, ktorý bol Eliakimov ktorý bol meleou ktorý bol menamou ktorý bol matatou ktorý bol natanou ktorý bol dávidov ktorý bol jeseho ktorý bol obédou ktorý bol boazov ktorý bol Salmonou, ktorý bol názonov ktorý bol aminadábov ktorý bol aramov ktorý bol ezromov ktorý bol fáresov ktorý bol Júdov, ktorý bol jakobov ktorý bol Izákov, ktorý bol Abrahámov, ktorý bol Táreho, ktorý bol Náchorov, ktorý bol Sáruchov, ktorý bol Ragauho, ktorý bol Fálekov, ktorý bol Sáleho, ktorý bol Kajnanou, ktorý bol Arfaxadov, ktorý bol Sémov, ktorý bol Noého, ktorý bol Lámechov, ktorý bol Matuzalemov, ktorý bol Enochov, ktorý bol Jaredov, ktorý bol Malalehélov, ktorý bol Kainanov, ktorý bol Enosov, ktorý bol Sétov, ktorý bol Adamov, ktorý bol Boží. 4. kapitola. Pán Ježiš Pokušený. A Ježiš, plný svetého ducha, navrátil sa od Jordána a za 40 dní bol vodený duchom na púšti súd, pokúšaný od diabla. A nejedol ničoho v tých dňoch. A keď sa skončili, napokon zlačnel. A diabol mu povedal: Ak si syn Boží, povedz tomuto kameňu, aby sa stal chlebom. A Ježiš mu odpovedal a riekol: Je napísané, že človek nebude žiť na samom chlebe, ale na každom slove Božom. A diabol ho vyviedol na vysoký vrch a ukázal mu všetky kráľovstva sveta v okamihu. A diabol mu povedal: Tebe dám všetku túto moc aj ich slávu, lebo je mne daná a komu chcem, tomu ju dám. Ty teda, ak sa pokloníš predo mnou, všetko bude tvoje. A Ježiš odpovedal a riekol mu, Choď za mnou, satane. Lebo je napísané, pánovi svojmu bohu sa budeš klaňať a jemu samému budeš sveto A zaviedol ho do Jeruzalema a postavil ho navrh na krídlo chrámu a povedal mu, ak si syn Boží, hoď sa o to dolu. Lebo však je napísané, že prikáže svojim anielom o tebe, aby ťa ostríhali a že ťa uchopia na ruky, aby si snáď neuderil svoje nohy o kameň. A Ježiš odpovedal a riekol mu. Je povedané, nebudeš pokúšať pána svojho Boha. A keď dokončil diabol všetko pokúšanie, odišiel od neho do času. Pán káže v Nazarete vo svojom domove. A Ježiš sa navrátil v moci ducha do Galilei a rozniesol sa o ňom chýr po celej okolnej krajine. A on učil v ich synagógach zvelebovaný súd od všetkých. A prišiel do Nazareta, kde bol odchovaný, a vošiel podľa svojej obyčaje v sobotný deň do synagógy a vstal, aby prečítal. A podaná mu bola kniha proroka Izajáša a otvoriac knihu našiel miesto, kde bolo napísané. Duch pánov je nado mnou. A preto ma pomazal zvestovať chudobným evanílium. Poslal ma uzdravovať skrúšených srdcom. Vyhlásiť zajacom prepustenie a slepým návrat zraku. Zlomených poslať na slobodu. A vyhlásiť rok pánov príjemný. A zavrúc knihu odal ju sluhovi a sadol si. A oči všetkých v synagóge boli uprené na neho. A začal im hovoriť. Dnes sa naplnilo toto písmo vo vašich ušiach. A všetci mu prisviečali a divili sa ľúbezným slovám vychádzajúcim z jeho úst a hovorili, či nie je toto syn Jozefov? A povedal im, istotne mi poviete toto podobenstvo, lekáro uzdrav sám seba. To, o čom sme počuli, že sa dialo v Kafarnaume, učiň aj tu vo svojej očine. A povedal, Ameň vám hovorím, že niektorý prorok nie je vzácný vo svojej očine. Ale pravdu vám hovorím, že za dní Eliášových bolo mnoho vdov v Izraelovi, keď bolo zavrené nebo tri roky a šesť mesiacov, a keď bol prišiel veľký hlad na celú zem, a k niektorej z nich nebol poslaný Eliáš iba do Sidonskej Sarepty k žene vdove. A mnoho malomocných bolo v Izraelovi za proroka Elizea, a nikto z nich nebol očistený iba náman sírsky. A v synagóge boli všetci naplnení hnevom, keď to počuli. A vstali a vyhnali ho von z mesta a zaviedli ho až na pokraj vrchu, na ktorom bolo postavené ich mesto, aby ho otiaľ zvrhli dolu. Ale on prešiel stredom pomedzi nich a odišiel. Pán učí v Kafarnaume, posadnutý. A zišiel do Kafarnauma, do galilejského mesta, a učil ich po sobotách a žasli nad jeho učením, lebo jeho reč bola mocná. A bol v tej synagóge človek, ktorý mal ducha nečistého démona a skríkol veľkým hlasom. Ach, čo máme s tebou, Ježišu Nazarecký? Prišiel si nás zahubiť? Znám ťa, kto si, ten svetý Boží. A Ježiš ho pokarhal a povedal. Umlkni a výjdi z neho. A démon vrhnúc ho do prostriedku vyšiel od neho a nič mu neuškodil. Vtedy prišla hrôza na všetkých a zhovárali sa medzi sebou a vraveli, aké je to slovo, že právom a mocou rozkazuje nečistým duchom a vychádzajú. A išla o ňom povesť na všetky miesta toho okolia. Šimonova svokra Pán vyháňa démonov, odíde na púšť a učí v galilejských synagógach. Potom vstal zo synagógy a vošiel do domu Šimonovho a Šimonovú svokru trápila veľká horúčka a prosili ho za ňu. A on zastal nad ňou, pohrozil horúčke a opustila ju. A na skutku vstala a posluhovala im. Potom pri západe slnka všetci, ktorí mali nemocných na rozličné neduhy, privádzali ich k nemu a on, z ruky na jedného každého z nich, uzdravoval ich. A od mnohých vychádzali aj démoni, ktorí kričali a hovorili: Ty si Kristus, ten syn Boží! Ale karhal ich a nedal im hovoriť, lebo vedeli, že On je Kristus. A keď bol zase deň, vyšiel oteľ a išiel na pusté miesto. A zástupy Ho hľadali a prišli až k Nemu a zdržovali Ho, aby neodchádzal od nich. Ale On im povedal: Musím aj iným mestám zvestovať Kráľovstvo Božie, lebo na to som poslaný a kázal v galilejských synagógach. 5. kapitola Pán učí pri mori Zázračný rybolov A stalo sa, keď sa zástup na neho valil a počúval slovo Božie a on stál vedľa Genezareckého jazera a videl dve lode, ktoré stáli na kraji jazera, z ktorých rybári boli zišli a prali siete, že vstúpil do jednej z tých lodí, ktorá bola Šimonova, a poprosil ho, aby otiehol trochu od zeme. A sadnúci učil zástupy z lode. A keď prestal hovoriť, povedal Šimonovi, zatiahni na hlbinu a spustite svoje siete na lov. A Šimon odpovedal a riekol mu, pane, celú noc sme pracovali a nechytili sme ničoho, ale na tvoje slovo spustím sieť. A keď to urobili, zahrnuli veľké množstvo rýb, takže sa trhala ich sieť a zakývali na súdruhov, ktorí boli na tej druhej lodi, aby prišli a pomohli im. A prišli a naplnili obe lode, takže sa norili. Keď to videl Šimon Peter, padol k nohám Ježišovým a povedal, odídi odo mňa, pane, lebo som hriešny človek. Lebo ho bola objala hrôza i všetkých, ktorí boli s ním, nad lovom rýb, ktoré boli ulovili, a podobne i Jakoba, i Jána, synov Zebedejových, ktorí boli spoločníkmi Šimonovými. A Ježiš povedal Šimonovi: Neboj sa, odteraz budeš loviť ľudí. A keď pritiahli lode k zemi, opustili všetko a išli za ním. Malomocný. A stalo sa, keď bol v ktorom si z tých miest, že hľa, bol tam nejaký muž plný malomocenstva, a keď uvidel Ježiša, padol na tvár a prosil ho a hovoril: Pane keby si chcel, môžeš ma očistiť. A Ježiš vystrel ruku, dotkol sa ho a povedal, chcem, buď čistý. A hneď odišlo od neho malomocenstvo. A on mu prikázal, aby nikomu nepovedal. Ale vraj odídi, ukáž sa kňazovi a obetuj za svoje očistenie, ako nariadil Mojžiš im na svedectvo. Ale povesť sa vždy väčšmi rozširovala o ňom. A mnohé zástupy sa schádzali, aby ho počuli, a aby boli ním uzdravení od svojich nemocí. Ale on odchádzal na púšte a modlil sa. Porazený. Pán odpúšťa hriechy. A stalo sa jedného z tých dní, že učil a sedeli tam farizeovia a učitelia zákona, ktorí boli prišli zo všetkých mestečiek Galilei a Judska i z Jeruzalema a moc pánova bola prítomná uzdravovať ich. A tu hľa prišli mužovia nesúc na posteli človeka, ktorý bol porazený, a hľadali spôsob vniesť ho a položiť pred neho. A keď pre zástup nenašli cesty, ktorou by ho boli vniesli, vyšli na dom a spustili ho s posteľou cez hlipovali povali do prostriedku pred Ježiša. A on, vidiac ich vieru, povedal mu, Človeče, odpustené sú ti tvoje hriechy. A zákonníci a farizeovia začali rozmýšľať a vraveli: A kto je tento, ktorý hovorí také rúhania? Kto môže odpúšťať hriechy krome samého Boha? Ale Ježiš poznal ich myšlienky a odpovedal a riekol im: Čo to rozmýšľate vo svojich srdciach? Čože je ľahšie povedať? Odpustené sú ti tvoje hriechy? A či povedať, vstaň a choď. Ale aby ste vedeli, že syn človeka má moc na zemi odpúšťať hriechy, riekol porazenému. Tebe hovorím, vstaň, vezmi svoju posteľ a choď do svojho domu. A na skutku vstal pred nimi, vzal to, na čom ležal, a odišiel do svojho domu, oslavujúc Boha. Vtedy pojal všetkých úžas a oslavovali Boha, a súd naplnený bázňou hovorili, dnes sme videli neslýchané veci. Povolanie Matúša A potom vyšiel von, a videl colného menom Lévy sedieť na cle a povedal mu, poď za mnou. A on zanechal všetko a vstal a išiel za ním. A Lévy mu urobil veľkú počestnú hostinu vo svojom dome. A bol tam veľký zástup colných aj iných, ktorí stolovali s nimi. A ich zákonníci a farizeovia reptali proti jeho rečníkom a hovorili, prečo jete a pijete s publikánmi a hriešnikmi? A Ježiš odpovedal a riekol im, zdraví nepotrebujú lekára, ale nemocný. Neprišiel som volať spravodlivých, ale hriešných k upokániu. Opôste Záplata Víno A oni mu povedali, prečo sa učeníci Jánovi často postia a modlia a podobne aj učeníci farizeov a tvoji jedia a pijú? A on im povedal, či môžete rozkázať svadobníkom, kým je s nimi ženích, aby sa postili? Ale prídu dni, a keď bude odňatý od nich ženích, potom sa budú postiť v tých dňoch. A povedal im aj podobenstvo, že nikto neotrhne záplaty od nového rúcha, aby ju prišiel na staré rúcho, lebo ináč aj nové potrhá a starému nezodpovie záplata z toho nového. A nikto vraj nevlieva nového vína do starých kožíc, lebo ináč nové víno potrhá kožice, aj samo sa vyleje, aj kožice sa zahubia. Ale nové víno sa má vliať do nových kožíc a oboje sa zachová. A nikto, kto pije staré, nechce hneď nového, lebo hovorí, staré je lepšie. Šiesta kapitola Učeníci trhajú klasy v sobotu. A stalo sa v druho prvú sobotu, že išiel Ježiš cez siatiny a jeho učeníci tráli klasy a mrviac ich rukami jedli. Vtedy im povedali niektorí z farizeov, prečo robíte to, čo sa nesluší robiť v sobotu? A Ježiš im odpovedal a riekol, či ste nečítali ani to, čo učinil Dávid, keď bol hladný on aj tí, ktorí boli s ním? ako vošiel do domu Božieho a vzal chleby predloženia a jedol a dal aj tým, ktorí boli s ním, ktoré sa nepatrí jesť jedine samým kňazom? A vravel im, že syn človeka je pánom i soboty. Človek s uschnutou rukou A stalo sa aj vinu sobotu, že vošiel do synagógy a učil. A bol tam človek, ktorého pravá ruka bola usknutá a zákonníci a farizeovia ho striehli, či uzdraví v sobotu, aby našli žalobu na neho. Ale on znal ich myšlienky a povedal človeku, ktorý to mal usknutú ruku. Vstaň a postav sa do prostriedku. A on vstal a stál. Vtedy im povedal Ježiš, pýtam sa vás, čo sa sluší v sobotu? Dobre činiť a či zle činiť? Život zachrániť a či zatratiť? a obzrúca po nich po všetkých dookola povedal človeku, vystri svoju ruku. A on urobil tak, a jeho ruka bola zase zdravá ako tá druhá. A oni, naplnení hnevivou nerozumnosťou, zhovárali sa medzi sebou, čo by mohli urobiť Ježišovi. Pán príduc od modlitby povolá dvanástich apoštolov. A stalo sa v tých dňoch, že vyšiel navrh modliť sa, a bol tam cez noc na modlitbe Božej. A keď bol deň, povolal k sebe svojich učeníkov a vyvolil si z nich dvanástich, ktorých aj apoštolmi pomenoval. Šimona, ktorého pomenoval aj Petrom, a Andreja, jeho brata, Jakoba a Jána, Filipa a Bartolomea, Matúša a Tomáša, Jakoba Alfeovho a Šimona, zvaného Zelótu, Júdu Jakobovho a Judáša Iškariotského, ktorý sa tiež stal zradcom. Pán učí a uzdravuje A zíduc s nimi stál na rovnom mieste i zástup jeho učeníkov a veľké množstvo ľudu z celého Judska a z Jeruzalema a z Pomoria Týru a Sidona, ktorí boli prišli, aby ho vypočuli a aby boli uzdravení od svojich neduhov. I tí, ktorých trápili nečistí duchovia a boli uzdravovaní a všetok zástup hľadal dotknúť sa ho, lebo vychádzala od neho moc a uzdravovala všetkých. Kto je blahoslavený a komu beda? A on pozdvihol svoje oči na svojich učeníkov a hovoril. Blahoslavený chudobný, lebo vaše je kráľovstvo Božie. Blahoslavený, ktorý teraz lačniete, lebo budete nasýtení. Blahoslavený, ktorý teraz plačete, lebo sa budete smiať. Blahoslavený budete, keď vás budú ľudia nenávidieť a keď vás vylúčia a budú haniť a vyvrhnú vaše meno ako zlé, presina človeka. Radujte sa v ten deň a plesajte, lebo hľa, vaša odplata je mnohá v nebi, lebo zrovna tak robievali ich otcovia prorokom. No beda vám, bohatým, lebo tam máte svoje potešenie. Beda vám, ktorí ste teraz nasýtení, lebo budete lačnieť. Beda vám, ktorí sa teraz smejete, lebo budete žalostiť a plakať. Beda vám, keby všetci ľudia dobre hovorili o vás, lebo zrovna tak robievali ich otcovia falošným prorokom. Pán káže znášať kryjúdy, dávať, požičiavať, milovať nepriateľov a nesúdiť. Ale vám hovorím, ktorí čujete: milujte svojich nepriateľov, dobre činte tým, ktorí vás nenávidia. Dobro rečte tým, ktorí vás preklínajú, a modlite sa za tých, ktorí vás potupujú. Tomu, kto ťa bije po jednom líci, nadlož i to druhé. Tomu, kto ti berie plášť, nebráň ani sukne. A každému, kto ťa prosí, daj, a od toho, kto berie tvoje, nežiadaj späť. A ako chcete, aby vám ľudia činili, tak aj vy im činte podobne. A ak milujete tých, ktorí vás milujú, akú máte za to vďaku? Veď aj hriešnici milujú tých, ktorí ich milujú. A ak dobre činíte tým, ktorí vám dobre činia, akú máte za to vďaku? Však hriešnici robia to isté. A keď budete požičiavať tým, o ktorých sa nadejete, že od nich tiež dostanete, akú máte za to vďaku? Lebo veď aj hriešnici požičiavajú hriešnikom, aby tiež toľko dostali. Ale milujte svojich nepriateľov, dobre činte a požičiavajte neočakávajúc ničoho. A vaša odplata bude veľká a budete synmi Najvyššieho, lebo on je dobrotivý aj na nevďačných a zlých. Teda buďte milosrdní, ako aj váš Otec je milosrdný. Nesúďte a nebudete súdení. Neodsudzujte a nebudete odsúdení. Prepúšťajte a budete prepustení. Dávajte a bude vám dané. Dobrú mieru natlačenú, utrasenú a presypanú a takú dajú do vášho lona, lebo tou istou mierou, ktorou meriate, bude vám tiež odmerané. Slepý vodca I vierko Strom poznať po ovocí Pane, pane A povedal im aj podobenstvo Či azda môže slepý viesť slepého? Či nepadnú obaja do jamy? nie je učeník nad svojho učiteľa, ale vyučený bude každý, keď bude ako jeho učiteľ. A ako to, že vidíš Ivierko v oku svojho brata a brvna vo vlastnom oku nepozoruješ? Alebo ako môžeš povedať svojmu bratovi, bratu, daj nech výjmem Ivierko, ktoré je v tvojom oku, keď sám brvna, ktoré je v tvojom vlastnom oku, nevidíš? Pokriče, najprv výjmi brvno zo svojho vlastného oka a potom prezrieš, aby si vyňal i vierko, ktoré je v oku tvojho brata. Lebo nie je to dobrý strom, ktorý rodí zlé ovocie, ani nie je zlý strom, ktorý rodí dobré ovocie. Lebo každý strom sa pozná po vlastnom ovoci. Lebo veď strnia neoberajú fíkov, ani z hložia neoberajú hrozna. Dobrý človek z dobrého pokladu svojho srdca vynáša dobré, a zlý človek zo zlého pokladu svojho srdca vynáša zlé. Lebo čím je preplnené srdce, to hovoria jeho ústa. Dom na skale a dom na piesku A čo ma voláte, pane, pane, a nečiníte, čo hovorím? Každý, kto prichádza ku mne a čuje moje slova a činí ich, ukážem vám, komu je podobný. Podobný je človeku stavajúcemu dom, ktorý kopal a išiel hlboko, a položil základ na skale. A keď prišla povodeň, oborila sa rieka na ten dom, ale nemohla ním pohnúť, pretože bol dobre založený na skale. Ale ten, kto počul a neučinil, podobný je človeku postavivšiemu dom na zemi bez základu, na ktorý sa oborila rieka a hneď sa zrútil. A pád toho domu bol veľký. 7. kapitola. Stotník a jeho nemocný sluha. A keď dovršil všetky svoje slova a v uši ľudu, vošiel do kafarnauma. A sluha nejakého stotníka, ktorý mu bol veľmi vzácny, bol nemocný a blížil sa smrti. A keď počul o Ježišovi, poslal k nemu starších zo Židov prosiac ho, aby prišiel a uzdravil jeho sluhu. A oni príduc k Ježišovi prosili ho naliehavo a hovorili: Hoden je toho, ktorému to vykonáš, lebo miluje náš národ, aj synagógu nám on vystavil. A Ježiš išiel s nimi. A keď už bol nedaleko od domu, poslal k nemu stotník svojich priateľov a povedal mu, Pane, neunúvaj sa, lebo nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu. A preto som ani sám seba nepovažoval za hodného prísť k tebe, ale poved slovom a môj sluha bude uzdravený. Lebo veď i ja som človek, postavený pod moc iných, majúc pod sebou vojakov. A keď poviem tomuto choď, tak ide. A inému príď a príde. A svojmu sluhovi učiň toto a činí. Keď to počul Ježiš, zadivil sa mu a obrátiať sa povedal zástupu. Hovorím vám, že ani v Izraelovi som nenašiel takej veľkej viery. A keď sa poslaní navrátili do domu, našli nemocného sluhu zdravého. Syn najmskej vdovy A stalo sa, že nasledujúceho dňa išiel do mesta zvaného najm a išlo s ním mnoho jeho učeníkov i veľký zástup. A ako sa priblížil k bráne mesta, hľa, práve niesli von mŕtvého jednorodeného syna jeho matky, ktorá bola vdova a bol s ňou veľký zástup mesta. A keď ju videl pán, bol pohnutý ľútosťou nad ňou a povedal jej, neplač. A pristúpiac dotkol sa Már a tí, ktorí niesli mŕtvého, zastali a Ježiš povedal, mládenče, tebe hovorím vstaň. A mŕtvy sa posadil a začal hovoriť a oddal ho jeho matke. Vtedy pojala bázeň všetkých a oslavovali Boha a hovorili. Veľký prorok povstal medzi nami a Boh vraj navštívil svoj ľud. A tá zväzť o ňom sa rozniesla po celom Judsku a po všetkých okolných krajinách. Jánovi poslovia u pána a pánovo svedectvo o Jánovi. A Jánovi zvestovali jeho učeníci o tom všetkom. A Ján si zavolal ktorých si dvoch zo svojich učeníkov a poslal ich k Ježišovi a kázal sa opýtať, či si ty ten, ktorý má prísť a či máme čakať iného. A keď prišli tí mužovia k nemu, povedali, Ján Krstiteľ nás poslal k tebe a kázal sa opýtať, či si ty ten, ktorý má prísť a či máme čakať iného. A v tú istú hodinu uzdravil mnohých od neduhov a od iných rozličných trápení a od zlých duchov a mnohým slepým daroval zrak. A Ježiš odpovedal a riekol im, chodte a zvestujte Jánovi, čo ste videli a počuli, že slepí zase vidia, chromí chodia, malomocní sa čistia, hluchí čujú, mŕtvi vstávajú z mŕtvych, chudobným sa zvestuje evanielium. A blahoslavený je kto by sa nepohoršil na mne. A keď odišli poslovia Jánovi, začal hovoriť zástupom o Jánovi. Čo ste vyšli na púšť vidieť? Trstinu, ktorá sa kláti vetrom? Alebo čo ste vyšli vidieť? Človeka odiateho mekým rúchom? Veď hľa, takí, ktorí chodia v nádhernom rúchu a žijú v rozkoši, sú v kráľovských domoch. Alebo čo ste vyšli vidieť? Proroka? ba hovorím vám, že i viac ako proroka. Toto je ten, o ktorom je napísané. Hľa, ja posílam svojho anila pred tvojou tvárou, ktorý pripraví tvoju cestu pred tebou. Lebo hovorím vám, že väčšieho proroka medzi splodenými zo žien nad Krstiteľa niktorého niet, ale menší v kráľovstve Božom je väčší ako on. A všetok ľud počujúc to i publikáni, uznali Boha za spravodlivého sa krstom Jánovým. Ľudia, ktorým nejako vyhovieť. Ale farizeovia a zákonníci pohodli Radou Božov sami proti sebe, nie súc pokrstení od neho. A pán pokračujúc povedal, komu teda pripodobním ľudí tohoto poklenia a čomu sú podobní? Podobný sú deťom sediacim na námestí, ktoré privolávajú jedni druhým a hovoria, pískali sme vám a netancovali ste. Žalostne ako nad mŕtvým sme nariekali a neplakali ste. Lebo prišiel Ján Krstiteľ nejediac chleba ani nepijúc vína a hovoríte, má démona. Prišiel syn človeka jediac a pijúc a hovoríte, hľa, človek žráč a pijan vína, priateľ publikánov a hriešnikov. A tak je ospravedlnená múdrosť od všetkých svojich detí. Hriešnica Dvaja dlžníci A prosil ho, ktorý si s farizeou a biedol s ním. A vošiel do domu farizea a položil sa za stôl. A hľa! Bola v tom meste nejaká hriešna žena, ktorá, keď sa dozvedela, že stojí v dome Farizea, doniesla alabastrovú nádobu masti a stanúci odzadu k jeho nohám a plačúc, začala slzami kropiť jeho nohy a vlasmi svojej hlavy utierala a boskávala jeho nohy a mazala masťou. A keď to videl Farizeus, ktorý ho pozval, povedal sám v sebe. Keby tento bol prorok, vedel by kto a aká je to žena, ktorá sa ho dotýka, lebo je hriešnica. A Ježiš odpovedal a riekol mu, Šimone, mám ti niečo povedať. A on riekol, učiteľu, povedz. Istý veriteľ mal dvoch dlžníkov. Jeden bol dlžný 500 denárov, druhý 50. A keď nemali ako zaplatiť, odpustil obidvom. Ktorý teda z nich, povedz, bude ho viacej milovať? A Šimon odpovedal a riekol. Nazdám sa, že ten, ktorému viacej odpustil. A on mu povedal, dobre si rozsúdil. A obrátiať sa k žene povedal Šimonovi, či vidíš túto ženu? Vošiel som do tvojho domu a vody na moje nohy si nedal. Ale táto slzami skropila moje nohy a vlasmi svojej hlavy poutierala. Boskať neboskal si ma, ale táto, odkedy som vošiel, neprestala boskávať moje nohy. Olejom si nepomazal mojej hlavy, ale táto masťou pomazala moje nohy. A preto ti hovorím, že sú jej odpustené tie mnohé hriechy, lebo mnoho milovala. Komu sa málo odpúšťa, málo miluje. A povedal jej: Odpustené sú tvoje hriechy. A tí, ktorí spolu stolovali, začali vravieť v sebe: Ktože je tento, ktorý aj hriechy odpúšťa? A on povedal žene: Tvoja viera ťa zachránila. Choď v pokoji. 8. kapitola. Ženy posluhujúce pánovi. A stalo sa potom, že chodil po mestách a mestečkách kážuc a zvestujúc kráľovstvo Božie, a tí dvanásti s ním, aj niektoré ženy, ktoré boli uzdravené od zlých duchov a od nemocí, ako Mária zvaná Magdaléna, z ktorej bolo vyšlo sedem démonov, a Johana, manželka Chúzu hospodárskeho správcu Heródesovho, a Zuzana a mnohé iné, ktoré mu posluhovali zo svojho majetku. Podobenstva Rozsievač svieca a keď sa schádzal veľký zástup a tí z jednotlivých miest prichádzali k nemu, povedal v podobenstve. Vyšiel rozsievač rozosiať svoje semeno. A v tom, ako rozsieval, niektoré padlo vedľa cesty a zašliapalo sa a zožali ho nebeský vtáci. A iné padlo na skalu a vzýduc uschlo, pretože nemalo vlahy. A zase iné padlo medzi trnie a trnie vzrastúc spolu s ním udusilo ho a opäť iné padlo na dobrú zem a keď vzišlo, donieslo stonásobný úžitok. A keď to hovoril, zavolal. Kto má uši na to, aby počul, nech počuje. A jeho učeníci sa ho pýtali a vraveli, aké je to podobenstvo. A on povedal, vám je dané poznať tajomstvá kráľovstva Božieho, ale ostatným sa hovorí v podobenstvách, aby hľadiac nevideli a čujúc nerozumeli. A podobenstvo je toto. Semeno je slovo Božie. A tí vedľa cesty sú, ktorí čujú, ale potom prichádza diabol a vyníma slovo z ich srdca, aby uveriac neboli spasení. A tí na skale sú takí, ktorí keď počujú, prijímajú slovo s radosťou, ale tí nemajú koreňa, ktorí veria do času a v čas pokušenia odpadajú. A zase to, ktoré padlo do trnia, to sú takí, ktorí počuli, ale idúc bývajú udusení starostiami, bohatstvom a rozkošami života a nedonášajú úžitku. A čo do toho v dobrej zemi? To sú tí, ktorí, keď počuli, v šľachetnom a dobrom srdci držia slovo a donášajú úžitok v trpezlivosti. A nikto, keď zažne sviecu, nepokrýva jej nádobou alebo nestavia pod postel. Ale stavia na svietnik, aby tí, ktorí vchádzajú, videli svetlo. Lebo nie je ničoho tajného, čo by nemalo byť zjavené, ani ukrytého, čo by sa nemalo zvedieť a výjsť na javo. Teda hľadte, ako čujete, lebo kto má, tomu bude dané. A kto nemá, od toho bude odňaté aj to, o čom sa domnieva, že to má. Pán ukazuje, k tomu je matkou a bratom. A prišli k nemu matka a jeho bratia a nemohli sa k nemu dostať pre zástup. A povedali mu, tvoja matka a tvoji bratia stoja vonku a chcú ťa vidieť. A on odpovedal a riekol im, mojou matkou a mojimi bratmi sú tí, ktorí čujú slovo Božie a činia ho. Pán utíši more A stalo sa v ktorý si ten deň, že vošiel do lode i jeho učeníci a povedal im, prejdime na druhú stranu jazera. A odplavili sa. A keď sa plavili, usnul. A spustil sa búrny výchor na jazero, a loď sa im naplňala a boli v nebezpečenstve. A pristúpiac zobudili ho a hovorili, Pane, pane, hynieme! A on, prebudiaca sa, pohrozil vetru a vlnám a upokojili sa. A nastalo ticho. A povedal im, kde je vaša viera? A oni, bojac sa, divili sa a hovorili jeden druhému. Ktože je tento, že ešte aj vetrom rozkazuje, aj vode a poslúchajú ho? Posadnutý v Gadare A preplavili sa do kraja Gadarénov, ktorý je naproti Galilei. A keď vystúpil na zem, stretol sa s ním nejaký muž z toho mesta, ktorý mal démonov od dlhých čias a rúchom sa neodieval ani v dome nebýval, ale v hroboch. A keď uvidel Ježiša, Skríkol a padol pred ním a povedal veľkým hlasom: Čo mám s tebou, Ježišu, synu Najvyššieho Boha? Prosím ťa, aby si ma netrápil. Lebo velil nečistému duchu, aby vyšiel z človeka, pretože ho pochytával po dlhé časy a hoci ho i reťazami povezovali a putami na nohách a strážili ho, on pokaždé roztrhal putá a démon ho zaháňaval na púšť. A Ježiš sa ho opýtal a riekol ako ti je meno? A on odpovedal, Legión, pretože bolo mnoho démonov vošlo do neho. A prosili ho, aby im nenariadil odísť do priepasti. A bolo tam veľké stádo svíň, ktoré sa pásli na vrchu, a prosili ho, aby im dovolil vojsť do nich. A dovolil im. A démoni výjdúc od človeka vošli do svíň a stádo sa zrútilo dolu úbočím, do jazera a potopilo sa. A keď videli pasáci, čo sa stalo, utiekli a odídúc oznámili to v meste i v domoch v poli. A vyšli vidieť, čo sa stalo. A prišli k Ježišovi a našli sedieť človeka, z ktorého boli vyšli démoni, odiatého a majúceho zdravý rozum, pri nohách Ježišových a báli sa. A rozprávali im aj tí, ktorí to videli, ako bol posadnutý uzdravený. A prosilo ho celé to množstvo okolia Gadarénov, aby odišiel od nich, lebo ich bola objala veľká bázeň. A on vošiel do lode a navrátil sa. A muž, z ktorého boli vyšli démoni, ho prosil, aby bol s ním. Ale Ježiš ho prepustil a povedal, vráť sa do svojho domu a rozprávaj, aké veľké veci ti učinil Boh. A odišiel a hlásal po celom meste, aké veľké veci mu učinil Ježiš. Jairus Žena trpiaca na krvotok A stalo sa, keď sa navrátil Ježiš, že ho prijal zástup, lebo ho všetci čakali. A hľa, prišiel istý muž, ktorému bolo meno Jairus, a to bol predstavený synagógi, ktorý padol k nohám Ježišovým a prosil ho, aby vošiel do jeho domu lebo mal jednorodenú céru asi 12 ročnú a tá zomierala. A v tom, ako vošiel, tlačili ho zástupy. A istá žena, ktorá bola v krvotoku od 12 rokov a ktorá bola na lekárov vynaložila všetku svoju živnosť a nemohla byť uzdravená od nikoho, pristúpila odzadu a dotkla sa lemu jeho rúcha a na skutku zastal tok jej krvi. A Ježiš povedal, kto sa ma to dotkol? A keď všetci popierali, Povedal Peter a tí, ktorí boli s ním, Pane, zástupy ťa tisnú a tlačia. A hovoríš, kto sa ma to dotkol? Ale Ježiš povedal, dotkol sa ma niekto, lebo ja som poznal, že vyšla odo mňa moc. A keď videla žena, že vec nezostala v tajnosti, trasúca prišla a padla pred ním a pre ktorú príčinu sa ho dotkla, povedala mu pre všetkým ľuďom. Aj to, ako bola na skutku uzdravená. A on jej povedal, dúfaj, céro, tvoja viera ťa uzdravila. Choď v pokoji. A kým on ešte hovoril, prišiel niekto od predstaveného synagógy a povedal mu, tvoja céra už zomrela, neunúvaj učiteľa. Ale keď to počul Ježiš, odpovedal mu, neboj sa, len ver a bude zachránená. A vojdúc do domu, nedal nikomu vojsť so sebou iba Petrovi, Jánovi a Jakobovi, a otcovi dieťaťa a matke. A všetci plakali a nariekali nad ňou. A on povedal, neplačte, veď nezomrela, ale spí. A vysmievali ho vediať, že zomrela. Ale on vyhnal všetkých von a chopil ju za ruku, zavolal a riekol, dievča vstaň. A jej duch sa navrátil a vstala na skutku a rozkázal, aby jej dali jesť. A jej rodičia žasli. Ale on im prikázal, aby nikomu nepovedali o tom, čo sa stalo. 9. kapitola Vyslanie 12. Rozličná mienka o pánovi A zvolajúci 12 svojich učeníkov dali moc a právo nad všetkými démonmi a uzdravovať neduhy. A poslal ich kázať kráľovstvo Božie a uzdravovať nemocných a povedal im – Neberte ničoho na cestu, ani palice, ani kapsy, ani chleba, ani peňazí, ani nemať podvoje sukieň. A do ktoréhokoľvek domu vôjdete, tam zostaňte a oteľ vídite. A čo do všetkých tých, ktorí by vás neprijali, idúc von z toho mesta i ten prach zo svojich nôh straste na svedectvo proti nim. A tak vyšli a chodili po mestečkách zvestujúc evanílium a uzdravovali všade. A tetrarcha Herodes počul o tom o všetkom, čo sa to dialo od neho, a bol v rozpakoch, pretože niektorí hovorili, že to Ján vstal z mŕtvych, a niektorí, že sa Eliáš zjavil, a zase iní, že niektorý z dávnych prorokov vstal. A Herodes povedal, Jána som jasťal, ale kto je tento, o ktorom jačujem také veci? A hľadal možnosť vidieť ho a keď sa navrátili apoštolovia, rozprávali mu, aké veľké veci činili. A on, pojmúc ich, odišiel osobitne na pusté miesta mesta zvaného Betsaida. Nasítenie 5 tisícov A keď to zvedeli zástupy, išli za ním. A prijali ich a hovoril im o kráľovstve Božom a tých, ktorí potrebovali liečenia, uzdravoval a deň sa začal nachyľovať. Vtedy pristúpili dvanásti a povedali mu, rozpusti zástup, aby odišli do okolných mestečiek a do domov v poli a tam prenocovali a našli si potravy, lebo tu sme na pustom mieste. A povedal im, dajte im vyjesť. A oni povedali, nemáme viacej ako päť chlebov a dve ryby, iba ak by sme my išli a nakúpili pre všetok tento ľud pokrmov. Lebo ich bolo asi 5000 mužov a povedal svojim učeníkom. Usadte ich v skupinách po 50. A urobili tak a usadili všetkých. A vzal 5 chlebov a dve ryby, vzliadol do neba a požehnal ich a lámal a dával učeníkom, aby kládli pred zástup. A jedli a nasýtili sa všetci. A zozbieralo sa, čo sa im zvýšilo kúskou, 12 košov. Petrovo vyznanie Pán predpovedá svoje utrpenie. A stalo sa, keď sa modlil o samote, že boli s ním aj jeho učeníci a opýtal sa ich a riekol: Čo hovoria tie zástupy o mne, že kto som ja? A oni odpovedali a riekli: Ján Krstiteľ vraj, a iný že Eliáš, a zase iný, že to niektorý z dávnych prorokov vstal. A on im povedal: A vy čo hovoríte o mne, že kto som ja? A Peter odpovedal a riekol, Kristus, ten Boží. A on im prihrozil a prikázal, aby toho nikomu nepovedali, a riekol, že syn človeka musí mnoho trpieť aby byť zavrhnutý od starších, od najvyšších kňazov a od zákonníkov, a byť zabitý a tretieho dňa vstať z mŕtvych. A vravel všetkým, ak chce niekto ísť za mnou, nech zaprie sám seba, a vezme svoj kríž na každý deň a nasleduje ma. Lebo ktokoľvek by chcel zachrániť svoju dušu, stratí ju. A kto by stratil svoju dušu pre mňa, ten ju zachráni. Lebo čo prospeje človeku, keby získal hoci celý svet a sám seba by zahubil alebo utratil? Lebo ktokoľvek by sa hanbil za mňa a za moje slová, za toho sa bude hanbiť syn človeka, keď príde vo svojej sláve a v sláve otca a svetých anielov. Ale pravdu vám hovorím, že sú niektorí z tých, ktorí tu stoja, ktorí neokúsia smrti, dokiaľ neuvidia kráľovstva Božieho. Pánovo premenenie sa na vrchu A stalo sa po týchto rečiach tak asi 8 dní, že pojal so sebou Petra, Jána a Jakoba a vyšiel na vrch modliť sa. A v tom, čo sa modlil, vzľad jeho tvári bol razom iný a jeho rúcho stalo sa bielým, skvejúcim sa ako blesk. A hľa, Dvaja mužovia sa zhovárali s ním a boli to Mojžiš a Eliáš, ktorí sa zjavili v sláve a hovorili o jeho smrti, ktorú mal podstúpiť v Jeruzaleme. A Peter i tí, ktorí boli s ním, boli obťažení spánkom, ale prebdejúc videli jeho slávu aj tých dvoch mužov, ktorí to stáli s ním. A stalo sa v tom, keď sa lúčili od neho, že povedal Peter Ježišovi, Pane, dobre nám je tu byť, urobme tu tri stány, Jeden tebe, jeden Mojžišovi a jeden Eliášovi, nevediac, čo hovorí. A kým to hovoril, povstal oblak a zatvonil ich. A báli sa, keď tam tí dvaja vchádzali do oblaku. A hlas zaznel z oblaku, ktorý hovoril, toto je ten môj milý syn, toho počúvajte. A medzi tým, čo zaznel ten hlas, nachádzal sa Ježiš zase len sám. A oni molčali o veci, a nepovedali v tých dňoch nikomu ničoho o tom, čo videli. Pán uzdraví posadnutého. A stalo sa nasledujúceho dňa, keď zišli z vrchu, že sa stretol s ním veľký zástup. Ahľa, muž zo zástupu zvolal a povedal: O učiteľu, prosím ťa, vzhliadni na môjho syna, lebo je mojím jednorodeným. Ahľa. Duch ho pochytáva a zrazu kričí a trhá ho sem a ta s penami a ťažko odchádza od neho lomcujúc s ním. A prosil som tvojich učeníkov, aby ho vyhnali, ale nemohli. A Ježiš odpovedal a riekol. Ó, pokolenie neveriace a prevrátené, dokiaľ budem u vás a ponesiem vás. Doveď sem svojho syna. A keď ešte len prichádzal, trohol ho démon a silnením zalomcoval, ale Ježiš pokarhal nečistého ducha, uzdravil mládenca a odovzdal ho späť jeho otcovi. A všetci žasli nad veličenstvom Božím. A keď sa všetci divili všetkému tomu, čo činil, povedal svojim učeníkom. Vy si zapamätajte tieto slová, lebo syn človeka bude vydaný do rúk ľudí. Ale oni nerozumeli tomu slovu a bolo zakryté pred nimi, aby ho nepochopili a báli sa ho opýtať na to slovo. Spor učeníkov o prvenstvo. O znášanlivosti. A prišla im myšlienka, že ktorý asi z nich je väčší. Ale Ježiš, vidiac myšlienku ich srdca, pojal si dieťa a postavil ho vedľa seba a povedal im, Ktokoľvek by prijal toto dieťa v mojom mene, mňa prijíma. A ktokoľvek by mňa prijal, prijíma toho, ktorý ma poslal. Lebo kto je najmenší medzi všetkými vami, ten bude veľký. A Ján odpovedal a riekol: Pane, videli sme nejakého človeka, ktorý v tvojom mene vyháňa démonov, a bránili sme mu, pretože nechodí s nami. Ale Ježiš mu povedal: Nebránte mu, lebo ten, kto nie je proti vám, je za vás. Účeníci chcú zvolať oheň z neba. A keď sa už doplňovali dni, aby bol vzatý hore do neba, pevne obrátil svoju tvár, že pôjde do Jeruzalema a poslal poslov pred sebou. A oni idúc vošli do samaritánskeho mestečka, aby mu tam prihotovili. Ale ho neprijali, pretože jeho tvár bola obrátená ísť hore do Jeruzalema. A keď to videli jeho učeníci Jakob a Ján, povedali, Pane, či chceš, aby sme povedali, aby oheň zostúpil z neba a strávil ich, ako aj Jeliáš urobil? Ale Ježiš sa obrátil, pokarhal ich a povedal, neviete, či je hoste vy ducha. Lebo syn človeka neprišiel zahobiť ľudské duše, ale spasiť. A išli do iného mestečka. Nasledovanie pána Ježiša A stalo sa, keď išli, že mu povedal, kto si na ceste, pane, pôjdem za tebou kamkoľvek pôjdeš. A Ježiš mu riekol, líšky majú svoje skríše, i nebeskí vtáci majú svoje hniezda ale syn človeka nemá, kde by hlavu sklonil. A inému riekol, poď za mnou. Ale on povedal, pane, dovoľ mi, aby som prv odišiel a pochoval svojho otca. Ale Ježiš mu povedal, nechaj mŕtvych pochovať svojich mŕtvych, ale ty odíď a rozhlasuj kráľovstvo Božie. A povedal aj iný, pôjdem za tebou, pane, ale mi dovoľ prv rozlúčiť sa s tými, ktorí patria k môjmu domu. Ale Ježiš mu povedal, nikto položivší svoju ruku na pluch a obzerajúci sa naspäť nie je súci do kráľovstva Božieho. 10 kapitola Vyslanie 70. Potom vyvolil pán aj iných 70 a poslal ich po dvoch pred svojou tvárou do každého mesta a na každé miesto, kde mal sám prísť. A vravel im, žatvy je mnoho, ale robotníkov je málo. Preto proste pána žatvy, aby vypudil robotníkov do svojej žatvy. Choďte hľa, ja vás posielam ako baránkov medzi vlkou. Nenoste ani mešca, ani kapsy, ani sandálov a nepozdravujte nikoho na ceste. A do ktoréhokoľvek domu vôjdete, najprv tam povedzte pokoj tomuto domu. A ak tam bude syn pokoja, váš pokoj odpočinie na ňom, ináč sa navráti k vám. A v tom istom dome ostante jediac a pijúc to, čo je u nich lebo robotník je hoden svojej mzdy. Neprechádzajte z domu do domu. A do ktoréhokoľvek mesta vojdete a príjmú vás, jedzte, čo sa vám predloží, a uzdravujte nemocných, ktorí sú v ňom, a hovorte im, priblížilo sa k vám kráľovstvo Božie. Ale do ktoréhokoľvek mesta by ste vošli a neprijali by vás výjduc na jeho ulice, povedzte. I ten prach, ktorý sa nás prichytil z vášho mesta na nohy, vám stierame. Avšak to vedzte, že sa k vám bolo priblížilo kráľovstvo Božie. Ale hovorím vám, že Sodomanom bude znesiteľnejšie toho dňa ako tomu mestu. Pán karhá nekajúce mestá. Návrat tých sedemdesiatich. Beda ti, korazíme, Beda ti, Becajdo lebo keby sa v Týre a v Sidone boli udiali divy, ktoré sa udiali vo vás, dávno by sediac vo vrecovine a v popole boli činili pokánie. No Týru a Sidonu bude znesiteľnejšie na súde ako vám. A ty, Kafarnaum, ktoré si vyvýšené až do neba, budeš zvrhnuté až do pekla. Kto vás počúva, mňa počúva. A kto vámi pohrdá, mnou pohrdá. A kto mnou pohrdá, Pohorda tým, ktorý ma poslal. Potom sa navrátili tí sedemdesiati z radosťou a hovorili, Pane, aj démoni sa nám poddávajú v Tvojom mene. A on im povedal, Videl som padnúť satana ako blesk z neba. Hľa, dal som vám právo a moc šliapať po hadoch a po škorpiónoch a nad všetkou mocou nepriateľa. A nič vám neuškodí. Avšak tomu sa neradujte, že sa vám podávajú duchovia, ale radšej sa radujte, že sú vaše mená napísané v nebesiach. Blahoslavené oči V tú hodinu zaplesal Ježiš v duchu a povedal Chválim ťa, oče, pane neba a zeme, že si skryl tieto veci pred múdrymi a rozumnými a zjavil si ich nemluvňatám. Áno, oče, lebo tak sa ti to ľúbilo. Všetko mi je dané od môjho otca. A nikto nezná, kto je syn, iba otec. A kto je otec, iba syn, a komu by to syn chcel zjaviť. A obrátiať sa k učeníkom, osobitne v súkromí, povedal, blahoslavené oči, ktoré vidia, čo vy vidíte. Lebo hovorím vám, že mnohí proroci a kráľovia chceli vidieť, čo vy vidíte a nevideli, a počuť, čo vy čujete a nepočuli. Zákonník Milosrdný Samaritán a hľa, nejaký zákonník vstal a pokúšajúc ho povedal, učiteľu, čo mám učiniť, aby som dedične obdržal väčší život? A on mu povedal, čo je napísané v zákone? Ako čítaš? A on odpovedal a riekol, Milovať budeš pána svojho Boha z celého svojho srdca, z celej svojej duše, z celej svojej sily a z celej svojej mysle a svojho blížneho ako samého seba. A Ježiš mu povedal, dobre si odpovedal, Točiň a budeš žiť. A on chcúc sám seba ospravedlniť, povedal Ježišovi: A kto je môjim blížnym? Na to odpovedal Ježiš a riekol: Istý človek išiel z Jeruzalema dolu do Jericha a upadol medzi lotrov, ktorí ho i vyzliekli, i zranili, a odišli zanechajúc ho polomrtvého. A náhodou išiel tiež dolu akýsi kniaz tou istou cestou, a keď ho zazrel, obišiel druhou stranou. A podobne aj Levita, ktorý idúc tiež dolu, prišiel na to miesto a keď prišiel a videl, obišiel druhou stranou. No potom prišiel k nemu nejaký samaritán, uberajúci sa cestou, a keď ho videl, milosrdenstvom bol hnutý a pristúpil a poobvezoval jeho rany a polial olejom a vínom a vyložiac ho na svoje vlastné hovedo, zaviedol ho do hostinca a postaral sa o neho. A druhého dňa, keď odchádzal, vyňal dva denáre, dal hostinskému, a povedal mu. Maj o neho starosť, a čo by si na to viacej vynaložil, ja ti, keď pôjdem tady to späť, zaplatím. Ktorý teda z týchto troch zdá sa ti, že bol blížným tomu, ktorý to bol upadol medzi lotrov? A on povedal, ten, ktorý mu učinil to milosrdenstvo. Vtedy mu povedal Ježiš, choď a čiň aj ty podobne. Marta a Mária a stalo sa, keď išli, že vošiel do akéhosi mestečka, a istá žena menom Marta prijala ho do svojho domu. A tá mala sestru menom Mária, ktorá si aj sadla k nohám Ježišovým a počúvala jeho slovo. Ale Marta bola rozrušená pre mnohú obsluhu a pristúpila k Ježišovi a povedala, Pane, či nedbáš, že ma moja sestra nechala samu obsluhovať? Povedz jej teda, aby mi pomohla. Ale Ježiš odpovedal a riekol jej, Marta, Marta, staráš sa a nepokojíš pre mnohé veci. A jedného je treba. Mária si vyvolila dobrú čiastku, ktorá nebude odňatá od nej. 11. kapitola Pán učí modlitbe. A stalo sa, keď bol na ktorom si mieste a modlil sa a keď prestal, že mu povedal ktorý si z jeho učeníkov: Pane, nauč nás modliť sa, ako i Ján naučil svojich učeníkov. A on im povedal, keď sa modlíte, hovorte. Náš Oče, ktorý si v nebesiach, nech sa posvetí Tvoje meno, nech príde Tvoje kráľovstvo, nech sa stane Tvoja vôľa ako v nebi, tak i na zemi. Dávaj nám náš povšedný chlieb každého dňa a odpuznám nám naše hriechy, lebo aj my sami odpúšťame každému svojmu vinníkovi a neuveď nás v pokušenie, ale nás zbav zlého. A povedal im, kto z vás bude mať priateľa a pôjde k nemu o polnoci a povedal by mu, priateľu, požičaj mi tri chleby, lebo môj priateľ prišiel ku mne z cesty a nemám, čo by som mu predložil. A tam ten znútra odpovedajúc by povedal, netráb ma, dver sú už zamknuté a moje deti sú so mnou v posteli, nemôžem vstať a dať ti? Hovorím vám, že ak aj vstanúc nedá mu, pretože mu je priateľom, ale pre jeho nestudatosť vstane a dá mu, koľko potrebuje. I ja vám hovorím, proste a bude vám dané. Hľadajte a nájdete. Klopte a otvorí sa vám. Lebo každý, kto prosí, berie. Kto hľadá, nachádza. A tomu, kto klope, bude otvorené. A ktorý, že z vás otec by bol taký, aby svojmu synovi, keby ho prosil za chlieb, podal kameň? Alebo aj za rybu, či mu azda namiesto ryby podá háda. Alebo aj keby prosil za vajce, však mu len nepodá škorpiona. Ak teda vy, Súd zlý, viete dávať svojim deťom dobré dary. Okoľko skôr dá Otec z neba Svetého Ducha tým, ktorí ho prosia? Belzebúb Čo mocou pán vyháňa démonov? A vyháňal démona a ten bol nemý. A stalo sa, keď vyšiel démon, že nemý hovoril. A zástupy sa divili. Ale niektorí z nich povedali, Belzebúbom, kniežaťom nad démonmi vyháňa démonov. A zase iní, pokúšajúc, hľadali od neho znamenie z neba. Ale on znal ich myšlienky a povedal im: Každé kráľovstvo rozdelené proti sebe pustne, i dom rozdelený proti domu padá. A ak je i Satan rozdelený proti sebe, ako potom obstojí jeho kráľovstvo? Lebo hovoríte, že Belzebúbom vyháňam démonov. No ak ja Belzebúbom vyháňam démonov, vaši synovia ich tým vyháňajú. Preto oni budú vašimi sudcami. Ale ak ja prstom Božím vyháňam démonov, tak teda prišlo k vám kráľovstvo Božie. Keď silný ozbrojenec stráži svoj palác, v pokoji sú jeho veci. Ale keby prišiel na neho silnejší ako je on a premohol by ho, vezme jeho zbraň, na ktorú sa nadejal, a rozdá svoju korisť. Kto nie je so mnou, je proti mne. A kto so mnou nezhromažďuje, rozptýľuje navrátivší sa nečistý duch. Keď výjde nečistý duch od človeka, chodí po bezvodných miestach a hľadá odpočinok. A keď nenájde, hovorí, navrátim sa do svojho domu, odkiaľ som vyšiel. A keď príde, nájde zametený a ozdobený. Vtedy ide a pojme so sebou ešte sedem iných duchov, horších ako je sám, a vojdúc bývajú tam, a posledné veci toho človeka stávajú sa horšími ako prvé. A stalo sa v tom, ako to hovoril, že nejaká žena zo zástupu pozdvihla svoj hlas a povedala mu Blahoslavený život, ktorý ťa nosil a prsia, ktoré si požíval. Ale on povedal Ba pravda. Blahoslavení, ktorí čujú slovo Božie a zachovávajú ho. Pán trestce žiadajúcich znamenie. Svieca. A keď sa k nemu zhromažďovali zástupy, začal hovoriť. Toto pokolenie je zlé pokolenie. Znamenie vyhľadáva, a znamenie mu nebude dané iba znamenie proroka Jonáša. Lebo ako bol Jonáš znamením Ninivenom, venom, tak bude aj syn človeka tomuto pokoleniu. Kráľovná Juhu vstane na súde s mužmi tohoto pokolenia a odsúdi ich, lebo prišla z ďalekých končín zeme počuť múdrosť Šalamúnovu a hľa, tu je viac ako Šalamún. Ninivskí mužovia povstanú na súde s týmto pokolením a odsúdia ho, lebo činili pokánie na kázeň Jonášovu. A hľa, tu je viac ako Jonáš. A nikto zažnú sviecu nestavia jej na skryté miesto ani pod nádobu, ale na svietnik, aby tí, ktorí vchádzajú, videli svetlo. Sviecou tela je oko. Keď je teda tvoje oko prosté, je i celé tvoje telo svetlé. Ale keby bolo zlé, i tvoje telo by bolo tmavé. Hľaď teda, aby svetlo, ktoré je v tebe, nebolo tmou. Ak teda bude celé tvoje telo svetlé, nemajúce nejakej tmavej čiastky, vtedy bude celé svetlé ako blesk, keď ťa svieca osvecuje svojim bleskom. Pán tresce hrobovú pobožnosť farizeov a zákonníkov. A medzi tým, čo hovoril, prosil ho akýsi farizeus, aby obedoval u neho. A vošiel a sadol si za stôl. A farizeus vidiac to zadivil sa, že sa prv neumil pred obedom. A pán mu povedal. Teraz vy, farizeovia, čistíte vonok pohára a misy, ale vaše vnútro je plné lúpeže a zloby. Blázni, či ten, ktorý učinil vonok, neučinil aj vnútra? Avšak len dávajte to, čo je dnu ako almužnu, a hľa, všetko vám je čisté. Ale beda vám, farizeovia, že dávate desiatky z máty a ruty a z každej zeliny a obchádzate súd a lásku Božiu. Toto bolo treba robiť a tamto neopúšťať. Beda vám, farizeovia, že milujete prvé stolice v synagógach a pozdravovania na trhoch. Beda vám, zákonníci a farizeovia, pokryť si, že ste ako niepatrné hroby a ľudia, ktorí chodia po nich, nevedia o tom, že chodia po hroboch. A ktorý si zo zákonníkov odpovedal a riekol mu. Učiteľu, toto hovoriac i nás hanobíš. A on povedal, aj vám zákonníkom beda, lebo kladiete na ľudí neznesiteľné bremená, ale sami sa ani jedným svojim prstom tých bremien nedotýkate. Beda vám, že staviate prorokom náhrobky a vaši otcovia ich povraždili. Tak teda ste svetkami a súhlasíte so skutkami svojich otcov, lebo oni ich povraždili a vy staviate ich náhrobky. Preto aj múdrosť Božia povedala: Pošlem k ním prorokov a apoštolov a niektorých z nich zavraždia a niektorých budú prenasledovať. Aby bola vyhľadaná od tohoto pokolenia krv všetkých prorokov, vyliata od založenia sveta, od krvi Ábelovej až do krvi Zachariášovej, ktorý zahynul medzi oltárom a chrámom. Áno, hovorím vám, bude vyhľadaná od tohoto pokolenia. Beda vám, zákonníkom, že ste vzali kľúč známosti. Sami ste nevošli a vchádzajúcim ste bránili. A keď vyšiel oteľ, začali zákonníci a farizeovia strašne sa na neho hnevať a úkladnícky sa ho navšeli čo vypitovať, aby ulovili niečo z jeho úst a obžalovali ho. 12. kapitola Farizejský kvas Koho sa báť? Rúhanie sa svetému duchu. A v tom, keď sa boli zišli desaťtisíce zástupu, takže šliapali jedni po druhých, začal hovoriť svojim učeníkom. Najprv sa vystriehajte kvasu farizeov, ktorý je pokritectvo. Ale nie je to ničoho ukrytého, čo by nemalo byť odkryté, ani tajného, čo by sa nemalo zvedieť. A preto všetko, čo ste povedali v otme, bude sa čuť na svetle a čo ste v komorách šeptali do ucha, bude sa hlásať na domoch. Ale vám, svojim priateľom, hovorím... Nebojte sa tých, ktorí zabíjajú telo a ktorí potom nemajú viacej čo urobiť. Ale ukážem vám, koho sa máte báť. Bojte sa toho, ktorý keď zabije, má moc uvrhnúť do pekla. Áno, hovorím vám, toho sa bojte. Či nepredávajú päť vrabčekov za dva groše? A ani jeden z nich nie je zabudnutý pred Bohom. Ale aj vlasy vašej hlavy všetky sú spočítané. Nebojte sa teda, vy ste drahší nad mnoho vrabcov. Ale hovorím vám, každého, kto mňa vyzná pred ľuďmi, vyzná i syn človeka pred anielmi božími. Ale ten, kto mňa zaprel pred ľuďmi, bude zaprený pred anielmi božími. A každému, kto povie slovo proti synovi človeka, bude odpustené, ale tomu, kto sa rúhal svetému duchu, nebude odpustené. A keď vás budú vodiť do synagóg, pred úrady a predvrchnosti, nestarajte sa ako alebo čo máte povedať na svoju obranu, alebo čo máte riecť, lebo Svätý Duch vás naučí v tú istú hodinu, čo treba povedať. O lakomstve. Nie je bohatý v Bohu. A kto si zo zástupu mu povedal: Učiteľu, povedz môjmu bratovi, aby si rozdelil so mnou dedictvo. Ale on mu povedal: Človeče. Kto ma ustanovil za sudcu alebo za deliteľa nad vami? A povedal im, hľaďte a chránte sa lakomstva, lebo keď má niekto hojnosť, za to jeho život nie je z jeho majetku. A povedal im aj podobenstvo a riekol, ktorého si bohatého človeka zem hojne zarodila. A rozmýšľal v sebe a povedal, čo urobím, lebo nemám, kde by som zhromaždil svoju úrodu. A povedal, toto spravím. Zborím svoje stodoly a nastaviam väčších a zhromaždím tam všetky svoje plodiny a svoj majetok. A poviem svoje duši dušo. Máš mnoho majetku zloženého na mnoho rokov. Odpočívaj, jedz, pi a vesel sa. A Boh mu povedal. Blázne, tejto noci požiadajú tvoju dušu od teba. A to, čo si nahotovil, čie bude? Tak je to s tým, kto si zhromažďuje poklady a nie je bohatý v Bohu. Nestarať sa o zemské veci. Hľadať nebeské kráľovstvo. A povedal svojim učeníkom. Preto vám hovorím, nestarajte sa o svoj život, čo budete jesť, ani o telo, čím sa odejete. Lebo život je viac ako pokrm a telo viac než odev. Povážte vrany, že nesejú ani nežnú, ktoré nemajú komory ani stodoly a Boh ich živí a okoľko drahší ste vy nad vtákov. A kto z vás môže starajúca pridať k veľkosti svojej postavy čo len jeden lakeť? Ak teda ani len najmenšie nemôžete, prečo sa o to ostatné staráte? Povážte ľalie, ako rastú. Nepracujú ani nepradú. A hovorím vám, že ani šalamún v celej svojej sláve nebol taký odiatý ako jedna z nich. Ak teda trávu na poli, ktorá dnes je a zajtra sa hodí do pece, Boh tak odieva, okoľko skôr zaudeje vás, o ľudia malej viery. A vy nehľadajte, čo budete jesť, alebo čo budete piť, ani sa takými starostiami neznepokojujte, lebo to všetko hľadajú národy tohoto sveta, a veď váš otec vie, že to potrebujete. Ale hľadajte kráľovstvo Božie, a to všetko vám bude pridané. Neboj sa, malé stádečko, lebo sa zalúbilo vášmu otcovi dať vám kráľovstvo. Predajte svoje imania a dajte almužnu. Urobte si mešce, ktoré nevetšejú. Nepominuteľný poklad v nebesiach, kde sa neblíži zlodej a môj nekazí. Lebo kde je váš poklad, tam bude i vaše srdce. Pán napomína bdieť, a to všetkých. Nech sú vaše bedrá opásané a svieca horiace. A vy, podobný ľuďom očakávajúcim svojho pána, kedy sa vráti zo svadby, aby mu, keď príde a zaklepe, hneď otvorili. Blahoslavení to sluhovia, ktorých, keď príde pán, nájde v dieť. Ameň vám hovorím, že sa opáše a usadí ich za stôl a príduc bude ich obsluhovať. A keby prišiel za druhej stráže a za tretej stráže, keby prišiel a našiel tak, blahoslavení sú tí sluhovia. Ale to vedzte, že keby vedel hospodár, v ktorú hodinu príde zlodej, bdel by a nedal by preboriť svoj dom. Teda aj vy buďte hotoví, lebo v tú hodinu, ktorú sa nenazdáte, príde syn človeka. A Peter mu povedal, Pane, či len nám hovoríš toto podobenstvo, a či aj všetkým? A pán povedal, Nuž, kto teda je ten verný a opatrný správca, ktorého ustanoví pán nad svojou čeľaďou, aby jej načo zdával vymeraný pokrm? Blahoslavený ten sluha, ktorého keď príde jeho pán, nájde tak robiť pravdu vám hovorím, že ho ustanoví nad celým svojim majetkom. Ale keby povedal ten sluha vo svojom srdci, môj pán odkladá s príchodom a začal by sluhu byť aj slúžky a jesť a piť a opíjať sa, príde pán toho sluhu v deň, v ktorý sa nenazdá, v hodinu, ktorej nezná a rozpoltí ho a jeho diel položí s nevernými. A oný sluha, ktorý znal vôľu svojho pána a nezhotovil sa ani neurobil podľa jeho vôle, bude veľmi bitý. A zase ten, ktorý neznal, ale konal veci hodné bytky, bude menej bytý. A od každého, komu je mnoho dané, bude sa vyhľadávať mnoho, a komu mnoho zverili, od toho budú viacej požadovať. Rozdelenie Znamenie času Zmierlivosť Oheň som prišiel hodiť na zem, a čo chcem, ak už je zapálený. Ale mám byť pokrstený krstom, a aký som stiesnený, dokiaľ sa nesplní? A či sa domnievate, že som prišiel dať pokoj na zemi? Nie, hovorím vám, ale rozdelenie. Lebo odteraz budú piati v jednom dome rozdelení, traja proti dvom a dvaja proti trom. Rozdelený bude otec proti synovi a syn proti otcovi. Mať proti cére dcer a céra proti materi. Svokra proti svojej neveste a nevesta proti svojej svokre. A vravel i zástupom, keď vidíte oblak, že vystupuje od západu, hneď hovoríte, že ide dážď a býva tak. A zase, keď vidíte, že veje poludný vietor, hovoríte, že bude horúčava a býva. Pokryť si. Tvárnosť zeme a neba viete skúmať a posúdiť. A akože potom tohoto času neskúmate? A prečo aj sami od seba nesúdite toho, čo je spravodlivé? Lebo kým ideš so svojím protivníkom k vrchnosti, na ceste sa pričiň o to, aby si sa ho sprostil, aby ťa snáď nezavliekol k sudcovi a sudca by ťa vydal hajdúchovi a hajdúch by ťa uvrhol do žalára. Hovorím ti, že nevýjdeš stade, dokiaľ nezaplatíš aj posledného haliera. 13. kapitola Galileánia, veža v siloe, neplodný fík. Toho istého času tam boli prítomní niektorí, ktorí mu rozprávali o tých Galileánoch, ktorých krv zmiešal Pilát s ich obeťami. A Ježiš odpovedal a riekol im: A či sa domnievate, že tí Galileáni boli hriešni nad všetkých Galileánov, že pretrpeli také veci? Nie, hovorím vám. Ale ak nebudete činiť pokánie, všetci podobne zahyniete. Alebo tí osemnácti, na ktorých padla veža v Siloe a zabila ich, či sa nazdáte, že oni boli vinní nad všetkých ľudí, ktorí bývajú v Jeruzaleme? Nie, hovorím vám. Ale ak nebudete činiť pokánie, všetci zrovna tak zahyniete. A povedal toto podobenstvo. Niekto mal fík zasadený vo svojej vinici. A prišiel, hľadajúc na ňom ovocie, ale nenašiel. Vtedy povedal vinárovi. Hľa, toto už po tri roky prichádzam hľadajúc ovocie na tomto fíku a nenachádzam. Vítni ho, na čo ešte i tú zem kazí? A on odpovedal a riekol mu, Pane, ponechaj ho ešte i tento rok, až ho okopem a pohnojím, či by na budúce nedoniesol ovocia. A keď nie, potom ho vytneš. Žena uzdravená v sobotu a po tie soboty učil v jednej z tých synagóg. A hľa, bola tam žena, ktorá mala 18 rokov ducha nemoci a bola zohnutá a nemohla sa vzpriamiť nejakým spôsobom. A keď ju videl Ježiš, zavolal ju k sebe a povedal jej: Ženo, sprostená si svojej nemoci. A položil na ňu ruky a na skutku sa narovnala a oslavovala Boha. Vtedy predstavený synagógy, namrzený, že Ježiš uzdravoval v sobotu, odpovedal a vravel zástupu. Šesť dní je, v ktorých sa má pracovať. Teda v tých prichádzajte a uzdravujte sa, a nie v sobotný deň. A pán mu odpovedal a riekol. Pokrytče, či každý z vás neodvezuje v sobotu svojho vola alebo osla od jasiel a nevodí napájať? Nuž a táto, ktorá je cérou Abrahámovou, ktorú bol poviazal Satan, hľa, toto už 18 rokov, nemala byť vyprostená z toho puta v sobotný deň? A keď to hovoril, hanbili sa všetci jeho protivníci a celý zástup sa radoval všetkým tým slávnym skutkom, ktoré sa diali od neho. Horčičné zrno Kvas A teda vravel Čomu je podobné kráľovstvo Božie a čomu ho pripodobním? Podobné je horčičnému zrnu, ktoré vzal človek a vrhol do svojej záhrady a vzrástlo a stalo sa veľkým stromom a na jeho letorastoch si spravili nebeský vtáci hniezda. A zase povedal, čomu mám pripodobniť kráľovstvo Božie? Podobné je kvasu, ktorý vzala žena a zarobila ho do troch mierok múky, až všetko skyslo ľahostajný, vytvorený z kráľovstva Božieho. A chodil po mestách a mestečkách učiac a bol na ceste do Jeruzalema. A kto si mu povedal, pane, či je málo tých, ktorí budú spasení? A on im povedal, snažte sa vojsť tesnou bránou, lebo mnohí, hovorím vám, budú hľadať vojsť, ale nebudú môcť. Lebo od tej chvíle, keď vstane domáci pán a zamkne dvere, začnete vonku stáť a klopať na dvere a hovoriť, pane, pane, otvor nám. A odpovediac povie vám, neznám vás, odkiaľ ste. Lebo od tej chvíle, keď vstane domáci pán a zamkne dvere, začnete vonku stáť a klopať na dvere a hovoriť, pane, pane, otvor nám. A odpovediac povie vám, neznám vás, odkiaľ ste. Vtedy začnete hovoriť, je dávali sme pred tebou a pili a na našich uliciach si učil. A povie, hovorím vám, neznám vás, odkiaľ ste. Odstúpte odo mňa všetci činitelia neprávosti. Tam bude plač a škrípanie zubami, keď uvidíte Abraháma, Izáka, Jakoba a všetkých prorokov v kráľovstve Božom a seba von vyhodených. A prídu od východu aj od západu, od severu aj od juhu a budú stolovať v kráľovstve Božom a hľa, sú poslední, ktorí budú prví, a sú prví, ktorí budú poslední. Heróde z Líška Ako sliepka Toho istého dňa pristúpili niektorí farizeovia a vraveli mu, Vídi a choď o tiato, lebo Heróde ťa chce zabiť. A on im povedal, "Choďte a povedzte tej líške, že hľa, vyháňam démonov a uzdravujem dnes i zajtra a tretieho dňa dokončím. Avšak musím i dnes, i zajtra, i pozajtra chodiť, lebo nie je možné, aby zahynul prorok inde než v Jeruzaleme. Ó, Jeruzalem, Jeruzalem, ty, ktorý vraždíš prorokov a kameňuješ tých, ktorí bývajú poslaní k tebe. Koľko ráz som chcel zhromaždiť tvoje deti tak, ako sliepka svoje kurence pod svoje krídla. A nechceli ste. Hľa, Zanecháva sa vám váš dom pustý. A ameň vám hovorím, že ma už nikdy neuvidíte, dokiaľ nepríde čas, keď poviete požehnaný, ktorý prichádza v mene pánovom. 14. kapitola Vodnateľný A stalo sa, keď raz v sobotu vošiel do domu, ktorého si z kniežat farizeu, jesť chlieb, že oni, farizeovia, ho pozorovali. A hľa bol pred ním nejaký vodnateľný človek. A Ježiš odpovedal a riekol zákonníkom a farizeom. Či sa smie v sobotu uzdravovať a či nie? Ale oni mlčali. A on, pochytiac človeka, uzdravil ho a prepustil. A im povedal. Ktorého z vás osol alebo vôľ padne do jamy a nevytiahne ho hneď v sobotný deň? A nemohli mu odpovedať na to. O skromnosti, vyberanie miesta dobročinnosť. A pozvaným povedal podobenstvo pozorujúc, ako si vyberali predné miesta a riekol im. Keď by si bol od niekoho pozvaný na svadbu, nesadaj si na predné miesto, aby snáď nebol od neho pozvaný aj niekto vzácnejší ako ty. A neprišiel, kto teba i tamtoho pozval a nepovedal ti, daj tomuto miesto. A vtedy by si započal s hanbou zaujímať najposlednejšie miesto. Ale keď ťa pozvú, Choď a sadni si na posledné miesto, aby keď príde ten, kto ťa pozval, povedal ti: Priateľu, sadni si vyššie. Vtedy budeš mať chválu pred všetkými svojimi spolustolujúcimi. Lebo každý, kto sa povyšuje, bude ponížený, a kto sa ponižuje, bude povýšený. A povedal aj tomu, ktorý ho pozval: Keď strojíš obed alebo večeru, Nevolaj svojich priateľov, ani svojich bratov, ani svojich príbuzných, ani bohatých susedov, aby ťa snáď aj oni za to tiež nepozvali a mal by si odplatu. Ale keď robíš hostinu, povolaj chudobných, chromých, krivých a slepých a budeš blahoslavený, pretože ti nemajú čím odplatiť, lebo ti bude odplatené pri vzkriesení spravodlivých. Podobenstvo o Veľkej večeri. Keď to počul ktorý si zo spolustolujúcich, povedal mu, Blahoslavený, kto je chlieb v kráľovstve Božom. Ale on mu povedal, nejaký človek urobil veľkú večeru a pozval mnohých. A v hodinu večere poslal svojho sluhu, aby povedal pozvaným, poďte, lebo už je všetko hotové. Ale oni sa začali všetci jednomyselne vyhovárať. Prvý mu povedal, Kúpil som pole a musím výjsť a vidieť ho. Prosím ťa, omluv ma. A iný povedal, kúpil som 5 párov volov a idem ich skúsiť. Prosím ťa, omluv ma. A zase iný povedal, oženil som sa a preto nemôžem prísť. A sluha navrátiať sa zvestoval to svojmu pánovi. Vtedy sa rozhneval domáci pán a povedal svojmu sluhovi, Výdi rýchle do ulíc a uličiek mesta a uveď sem chudobných, chromých, krivých a slepých. A sluha povedal, pane, stalo sa, ako si nariadil, a ešte je miesto. A pán povedal sluhovi, Výdi na cesty a medzi ploty a prinúť vojsť, aby sa naplnil môj dom, lebo hovorím vám, že niektorý z tamtých pozvaných mužov neokúsi mojej večere. Nasledovanie Krista Veža Kráľ idúci do boja Soľ A išli s ním mnohé zástupy, a on obrátiaca sa povedal im. Ak ide niekto ku mne a nemá v nenávisti svojho oca i matere, ženy i detí, bratov i sestier, ba ešte len aj svojej vlastnej duše, nemôže byť môjim učeníkom. Ak to nenesie svojho kríža a nejde za mnou, nemôže byť môjim učeníkom. Lebo vedia, ak niekto z vás chce vystaviť väžu, či nesadne prvú a nespočíta nákladu, či má toľko, aby mohol dostavať? Aby snáď, keď by položil základ a nemohol dovršiť, nezačali všetci, ktorí by to videli, vysmievať sa mu a hovoriť. Tento človek začal stavať a nemohol dovršiť. Alebo ktorý kráľ, idúc proti inému kráľovi do boja, nesadne prv a neporadí sa, či môže s 10 tisícami stretnúť sa s tým, ktorý s 20 tisícami ide na neho? Lebo ak nie, vtedy, keď ešte bude ďaleko, pošle posolstvo a bude prosiť o pokoj. Tak teda každý z vás, kto sa nezrieka všetkého, čo má, nemôže byť mojim učeníkom. Sol je dobrá, ale ak by sol stratila svoju slaň, Čím ju napravia? Ani do zeme, ani do hnoja sa nehodí. Von ju vyhadzujú. Kto má uši na to, aby počul, nech počuje. 15. kapitola: Pán prijíma kajúcich. Stratená ovca. Groš. A približovali sa k nemu všetci publikáni a hriešnici, aby ho počuli. A farizeovia a zákonníci reptali a vraveli. Tento príjma hriešnikov a je s nimi. A on im povedal toto podobenstvo a riekol. Kto z vás je taký človek, ktorý má sto oviec a keď stratí jednu z nich, nezanechá tých 99 na púšti a nejde za tou stratenou, dokiaľ jej nenájde? A keď nájde, vezme na svoje plecia a raduje sa. A keď príde domov, zvolá priateľov a susedov a povie im – Radujte sa so mnou, lebo som našiel svoju ovcu, ktorá sa bola stratila. Hovorím vám, že tak bude radosť v nebi nad jedným hriešnikom činiacim pokánie väčšia ako nad 99 spravodlivými, ktorí nepotrebujú pokánia. Alebo ktorá žena, ktorá má 10 grošov, keby stratila jeden groš, nezažne sviece a nezametá domu a nehľadá bedlivo, dokiaľ nenájde. A keď nájde, zvolá priateľky a susedy a povie Radujte sa so mnou, lebo som našla groš, ktorých som bola strátila. Tak, hovorím vám, býva radosť pred anielmi božími nad jedným hriešnikom činiacim pokánie. Márnotratný syn A povedal Nejaký človek mal dvoch synov a mladší z nich povedal otcovi Oče, daj mi pripadajúci diel imania a on im rozdelil majetok. A po nemnohých dňoch zromaždil všetko ten mladší syn a odcestoval do ďalekej krajiny. A tam rozmrhal svoje imanie, žijúc prostopašne. Keď potom všetko strovil, nastal veľký hlad v tej krajine a on začal trpieť núdzov. A išiel a pripojil sa ku ktorému si z občanov tej krajiny a ten ho poslal na svoje polia pásť svine. A žiadal si môcť naplniť svoje brucho mlátom, ktoré žrali svine, ale mu ho nikto nedával. No potom vstúpil do seba a povedal. Koľko nájomníkov môjho otca má hojnosť chleba a ja tu hyniem hladom. Vstanem a pôjdem k svojmu otcovi a poviem mu. Oče, zrešil som proti nebu i pred tebou, takže už viacej nie som hoden volať sa tvojim synom. Učiň ma ako jedného zo svojich nájomníkov. A vstal a prišiel k svojmu otcovi. A ešte keď bol ďaleko, uvidel ho jeho otec a bol pohnutý milosrdenstvom a bežal a padol mu okolo krku a boskával ho. A syn mu povedal, oče, zrešil som proti nebu i pre tebou a nie som viacej hoden volať sa tvojim synom. Vtedy povedal otec svojim sluhom, vyneste rýchle to prvé rúcho a oblečte ho a dajte prsteň na jeho ruku a sandále na nohy a dovedte to krvné tela a zabite. A jedzme a veselme sa, lebo tento môj syn bol mŕtvy a ožil, bol stratený a našiel sa. A začali sa veseliť. A jeho starší syn bol na poli. A ako tak išiel a priblížil sa domu, počul hudbu a kolotanec. A zavolajúci, ktorého si zo so sluhou, vypitoval sa, čo je to. A on mu povedal, tvoj brat prišiel a tvoj otec zabil to krmné tela, že ho zdravého prijal. A on sa nahneval a nechcel vojsť. Vtedy vyšiel jeho otec a prosil ho. Ale on odpovedal a riekol svojmu otcovi. Hľa, tak mnoho rokov ti slúžim a nikdy som neprestúpil tvojho prikázania a mne si nikdy nedal ani len kozľaťa, aby som sa poveselil so svojimi priateľmi. No keď prišiel tento tvoj syn, ktorý so smilnicami prežral tvoj majetok, zabil si mu to krmné tela. A on povedal, Dieťa, ty si vždycky so mnou a všetko moje je tvoje. Ale veseliť a radovať sa patrilo, lebo tento tvoj brat bol mrtvý a ožil. Bol stratený a našiel sa. 16. kapitola nespravodlivý správca. A hovoril aj svojim učeníkom. Bol istý bohatý človek, ktorý mal správcu, a ten bol ohovorený u neho, že mrhá jeho majetok. A zavolajúc ho, povedal mu, čo to čujem o tebe? Vydaj počet zo svojej správy, lebo nebudeš môcť ďalej správovať. Vtedy povedal správce sám v sebe, čo urobím, keďže môj pán odníma odo mňa správu? Kopať nevládzem. Žobrať sa, hanbím. Viem, čo urobím, aby ma, keď budem odstránený zo správy, prijali do svojich domov. A zavolajúci jedného každého z dlžníkov svojho pána, povedal prvému: Koľko si dlžný môjmu pánovi? A on odpovedal: 100 batov oleja. A on mu povedal: Vezmi svoj zápis, sadni rýchle a napíš 50. Potom povedal inému: A ty koľko že dlhuješ? A on povedal, sto korcov pšenice. A povedal mu, vezmi svoj zápis a napíš 80. A pán pochválil nespravodlivého správcu, že opatrne urobil, lebo synovia tohoto sveta sú opatrnejší nad synov svetla, čo do svojho pokolenia. I ja vám hovorím, robte si priateľov z nespravodlivého mamona, aby vás, keď sa pominie a nebude už mať pre vás ceny, prijali do večných stánov. Kto je verný v mále, je verný aj v mnohu. A kto je nespravodlivý v mále, je nespravodlivý aj v mnohu. Ak teda neboli ste verní v nespravodlivom mamone, ktože vám potom zverí to, čo je pravé? A ak ste neboli verní v cudzom, kto vám dá to, čo je vaše? Slúžiť dvom pánom Lakomí farizei Niktorý čeladín nemôže slúžiť dvom pánom lebo buď jedného bude nenávidieť a druhého milovať, buď jedného sa bude pridržať a druhým bude pohrdať. Nemôžeme slúžiť Bohu aj Mamonu. A počúvali to všetko aj farizeovia, ktorí mali radi peniaze a posmievali sa mu. A on im povedal, vy ste tí, ktorí sa sami robia spravodlivými pred ľuďmi. Ale Boh zná vaše srdcia, lebo to, čo je vysoké u ľudí, je ohavnosťou pred Bohom. Neporušiteľnosť zákona O rozvode Zákon i proroci až po Jána Odvtedy sa zvestuje kráľovstvo Božie a každý sa na silu tisne do neho. A ľahšie je, aby sa pominuli nebo i zem, než aby jeden háčik padol zo zákona. Každý, kto prepúšťa svoju ženu a berie si inú, cudzoloží. A každý, kto si berie prepustenú od muža, cudzoloží. Boháč a Lazar. A bol nejaký bohatý človek, ktorý sa obliekal v purpur a kment a žil každý deň v radosti a v prepichu. A bol nejaký chudobný človek menom Lazar, ktorý ležal pri jeho bráne vredovitý a žiadal si nasýtiť sa omrvín, ktoré padali zo stola boháča. Ale ešte aj psi prichádzali a lízali jeho vredy. A stalo sa, že chudobný človek zomrel a bol zanesený od anielov dolona Abrahámovho a zomrel aj boháč a pochovali ho. Potom v pekle v mukách pozdvihol svoje oči a videl Abraháma z ďaleka. a Lazara v jeho lone. Vtedy zavolal boháč a povedal, oče Abraháme, zmiluj sa nado mnou a pošli Lazara, aby omočil koniec svojho prsta vo vode a ovlažil môj jazyk, lebo sa mučím v tomto plamení. A Abraham povedal, dieťa, Rozpamätaj sa, že si ty vzal svoje dobré vo svojom živote a Lazar podobne zlé. A tak teraz on sa tu teší a ty sa mučíš. A nad to nadovšetko medzi nami a vami je upevnená veľká priepasť, aby tí, ktorí chcú prejsť odtiaľto k vám, nemohli, ani aby sa tí stamtade k nám nedostali. A povedal im, prosím ťa teda, oče, aby si ho poslal do domu môjho otca, lebo mám päť bratov nech im dôrazne svedčí, aby neprišli aj oni do tohoto miesta múk. A Abraham mu povedal, majú Mojžiša a prorokov, nech ich počúvajú. A on povedal, nie, oče Abraháme, ale keby niekto z mŕtvych išiel k ním, budú činiť pokánie. Na to mu povedal Abrahám, ak nepočúvajú Mojžiša a prorokov, neuverili by ani keby niekto vstal z mŕtvych. 17. kapitola Pohoršenia Kajúci brat O viere A povedal svojim učeníkom Nie je možné, aby neprišli pohoršenia, ale beda tomu, skrze koho prichádzajú. Lepšie mu je, ak leží oslý žernou okolo jeho hrdla a je vrhnutý do mora, než aby pohoršil jedného z týchto maličkých. Vystríhajte sa. A keby zhrešil proti tebe tvoj brat, Potresci si ho. A ak sa pokajá, odpusť mu. A keby sedem ráz za deň zhrešil proti tebe a sedem ráz za deň by sa obrátil k tebe a povedal, kajam sa, odpustíš mu. A apoštolovia povedali pánovi, pridaj nám viery. A pán povedal, keby ste mali vieru ako horčičné zrno, povedali by ste tejto moruši, vykoreň sa a presaď sa do mora a poslúchla by vás. Služobníci neužitoční sme a kto z vás, kto má sluhu, ktorý orie alebo pasie, povie mu hneď, keď sa navráti z poľa, poď, sadni si za stôl. Ale či mu nepovie, prihotov mi večeru a opáš sa a obsluhuj ma, až sa najem a napijem a potom budeš jesť a piť ty? Či zda ďakuje tomu sluhovi, že urobil, čo mu bolo nariadené? Nezdá sa mi tak aj vy, keď učiníte všetko, čo vám bolo nariadené, hovorte. Neužitoční sluhovia sme. Učinili sme, čo sme boli povinní učiniť. Desiatí malomocný A stalo sa, keď išiel do Jeruzalema, že išiel pomedzi Samáriu a Galileu. A keď vchádzal do ktorého si mestečka, stretlo sa s ním desať malomocných mužov, ktorí sa postavili zďaleka a hovorili povýšeným hlasom. Pane Ježišu, zmiluj sa nad nami. A keď ich uvidel, povedal im, chodte a ukážte sa kňazom. A stalo sa v tom, ako išli, že boli očistení. A jeden z nich, vidiať, že je uzdravený, vrátil sa s veľkým hlasom oslavujúc Boha a padol na tvár k jeho nohám a ďakoval mu. A to bol Samaritán. Vtedy odpovedal Ježiš a riekol, či ich nebolo všetkých desať očistených? A kdeže tých deväť? Či sa oni ako Židia nenašli takí, aby sa boli vrátili a dali Bohu slávu iba tento cudzinec? A jemu povedal, vstaň a choď, tvoja viera ťa uzdravila. Spôsob pánovho príchodu Ráz posledného času A keď sa ho opýtali farizeovia, kedy príde kráľovstvo Božie, odpovedali im a riekol, kráľovstvo Božie nepríde s pozorovaním. Ani nepovedia hľa tu alebo tamhen, lebo hľa, kráľovstvo Bože je medzi vami. A učeníkom povedal, prídu dni, keď si budete žiadať vidieť jeden z nich syna človeka, ale neuvidíte. A povedia vám, hľa tu alebo hľa tamhen. Nechoďte ani sa za tým nežente. Lebo ako blesk blízkajúci sa od jedného kraja pod nebom po druhý kraj pod nebom ožaruje, tak bude aj syn človeka v svoj deň. Ale najprv musí mnoho trpieť a byť zavrhnutým od tohoto pokolenia. A ako bolo vo dňoch Noého, tak bude aj vo dňoch syna človeka. Jedli, pili, ženili sa a vydávali až do toho dňa, ktorého vošiel Noé do korábu a prišla potopa a zahubila všetkých. Aj podobne, ako sa dialo vo dňoch Lotových. Jedli, pili, kupovali, predávali, sadili, stávali. Ale toho dňa, ktorého vyšiel lot zo Sodomy, dal Boh, aby pršal oheň a síra z neba a zahubil všetkých. Takisto bude aj toho dňa, ktorého sa zjaví syn človeka. Toho dňa, kto bude na streche a jeho nárade v dome, nech neschádza, aby ho vzal, a ten, kto na poli podobne, nech sa nevracia späť. Pamätajte na lotovú ženu. Ktokoľvek by hľadal zachrániť svoju dušu, stratí ju, a ktokoľvek by ju stratil, splodí ju k životu. Hovorím vám, že tej noci budú dvaja na jednej posteli: jeden bude vzatý a druhý zanechaný. Dve budú spolu mlieť, jedna bude vzatá a druhá zanechaná. Dvaja budú na poli, jeden bude vzatý a druhý zanechaný. A oni mu odpovedali a riekli: Kde, pane? A on im povedal, kde bude telo, tam sa zhromaždia aj orly. 18. kapitola Nespravodlivý sudca a vdova A povedal im aj podobenstvo na to, že je treba vždycky sa modliť a neustávať. Bol vraj v istom meste nejaký sudca, ktorý sa Boha nebal a človeka nehanbil. A bola v tom istom meste akási vdova, ktorá chodila k nemu a hovorila pomste ma nad môjim protivníkom a vysloboď ma od neho. A nechcel začas. Ale potom povedal sám v sebe. Hoci sa ani Boha nebojím, ani človeka sa nehanbím. Ale preto, že mi táto vdova nedá pokoja, pomstím ju. Nech mi tu nechodí na veky a netrápi ma. A pán povedal. Počujte, čo hovorí ten nespravodlivý sudca. A čo by Boh nepomstil svojich vyvolených, ktorí volajú k nemu dňom i nocou, hoc aj pri nich zhovieva? Ba hovorím vám, že ich pomstí, a to skoro. Avšak keď príde syn človeka, či aj nájde vieru na zemi? Farizeus a publikán a povedal i proti niektorým, ktorí dúfali v sebe, že sú spravodliví a ostatných nemali za nič toto podobenstvo. Dvaja mužovia išli hore do chrámu modliť sa. Jeden bol farizeus a druhý publikán. Farizeus si zastal a takto sa modlil u seba. Bože, Ďakujem ti, že nie som ako ostatní ľudia, dráči, nespravodliví, cudzoložníci, alebo aj ako tento publikán. Postím sa dva razy do týždňa a dávam desiatky zo všetkých príjmov. A publikán stojac zďaleka nechcel ani len oči pozdvihnúť k nebu, ale sa bil do prs a hovoril, o Bože, buď milostivým nehriešnemu. Hovorím vám, že tento odišiel ospravedlnený dolu do svojho domu a nie tamten, lebo každý, kto sa povyšuje, bude ponížený a kto sa ponížuje, bude povýšený. Pán volá k sebe deti. A donášali mu aj nemluvňatá, aby sa ich dotýkal. A keď to videli učeníci, dohovárali im. Ale Ježiš privolajúci deti povedal nechajte dieťatka ísť ku mne a nebránte im, lebo taký je kráľovstvo Božie. Ameň vám hovorím, že kto by neprijal kráľovstva Božieho ako dieťa, nikdy nevojde do neho. Bohatý mládenec Odmena za nasledovanie Krista A opýtalo sa ho, ktoré si knieža a rieklo, Dobrý učiteľu, čo mám činiť, aby som dedične obdržal večný život? A Ježiš mu odpovedal. Čo ma nazývaš dobrým? Nikto nie je dobrý, iba jeden. Boh. A prikázania vieš. Nescudzoložíš, nezabiješ, neukradneš, nevydáš falošného svedectva, cti svojho otca i svoju mať. A on povedal, to všetko som zachoval od svojej mladosti. A keď to počul Ježiš, povedal mu, ešte ti jedno chýba. Predaj všetko, čo máš a rozdaj chudobným a budeš mať poklad v nebi. A poď, nasleduj ma. Ale on, počujúc to, veľmi sa zarmútil, lebo bol veľmi bohatý. A keď ho videl Ježiš, že sa veľmi zarmútil, povedal. Ako ťažko vojdú do kráľovstva Božieho tí, ktorí majú majetky. Lebo ľahšie je veľblúdovi prejsť cez ihelnú dierku, ako bohatému vojsť do kráľovstva Božieho. Vtedy povedali tí, ktorí to počuli: A kto potom môže byť spasený? A on povedal: To, čo je nemožné u ľudí, je možné u Boha. A Peter povedal: Hľa, my sme opustili všetko a išli sme za tebou. A on im povedal: Ameň vám hovorím, že nie je to nikoho, kto by opustil dom alebo rodičov, alebo bratov, alebo manželku, alebo deti pre kráľovstvo Božie, kto by už v tomto čase nedostal mnohonásobne viac a v budúcom veku väčšného života. Pán opätovne oznamuje svoje utrpenie. A pojmúci dvanástich povedal im, hľa, ideme hore do Jeruzalema a naplní sa synovi človeka všetko, čo je napísané skrze prorokov, lebo ho vydajú pohanom, naposmievajú sa mu, zhanobia, opľujú a zbičujú, zabijú ho, ale tretieho dňa vstane z mŕtvych. Ale oni neporozumeli ničomu z toho a bolo skryté pred nimi to slovo, ani nevedeli, čo sa to hovorí. Slepý pri Jerichu A stalo sa, keď sa blížil k Jerichu, že nejaký slepý sedel vedľa cesty a žobral. A keď počul zástup idúci pomimo, vypytoval sa, čo je to a oznámili mu, že Ježiš Nazarecký ide tade. Vtedy skríkol a povedal, Ježišu, synu Dávidov, zmiluj sa nad mnou. A tí, ktorí išli popredku, dohovárali mu, aby mlčal, ale on tým väčšmi kričal, synu Dávidov, zmiluj sa nad mnou. Vtedy postál Ježiš a rozkázal, aby ho priviedli k nemu. A keď sa priblížil, opýtal sa ho, čo chceš, aby som ti učinil? A on povedal, pane, aby som videl. A Ježiš mu povedal: Víc, tvoja viera ťa uzdravila. A na skutku prezrel a išiel za ním oslavujúc Boha. A všetok ľud vidiac to vzdal chválu Bohu. 19. kapitola Zacheus. A vojdúc išiel cez Jericho a hľa, bol tam nejaký muž menom Zacheus, a to bol nadcolný a bol bohatý. A žiadal si vidieť Ježiša, kto je ale nemohol ho vidieť pre zástup, pretože bol malej postavy a predbehol napred a vyšiel na planý fík, aby ho videl, lebo tade mal ísť. A ako prišiel Ježiš na to miesto, pozrel hore a povedal mu Zaché, zídi rýchle dolu, lebo dnes musím zostať v tvojom dome. A zišiel rýchle a prijal ho radujúca. A vidiac to všetci reptali a hovorili k hriešnemu človeku vošiel nocovať. A Zacheus si stal a povedal pánovi, Hľa, polovicu svojho majetku, pane, dávam chudobným a ak som niekoho v niečom oklamal, vraciam štvornásobne. A Ježiš mu povedal, dnes sa dostalo spasenie tomuto domu, pretože je aj on synom Abrahámovým. Lebo syn človeka prišiel hľadať a spasiť to, čo bolo zahynulo. Hrivný A keď to počúvali, Pokračoval a povedal podobenstvo, pretože už bol blízko Jeruzalema a že sa oni domnievali, že sa na skutku zjaví kráľovstvo Božie. A tak povedal: Akýsi znamenitého rodu človek odcestoval do ďalekej krajiny, aby prevzal kráľovstvo a zase sa navrátil. A pred svojim odchodom zavolal svojich desiatich sluhov, dal im desať hryvien a povedal im: Kupčite, kým im neprídem ale jeho občania ho nenávideli a poslali za ním posolstvo s odkazom Nechceme, aby tento kráľoval nad nami. A stalo sa, keď prijal kráľovstvo a navrátil sa, že rozkázal, aby mu zavolali sluhov, ktorým dal tie peniaze, aby zvedel, čo ktorých získal. A prišiel prvý a povedal Pane, tvoja hrivna získala desať hrivien. A on mu povedal Dobre, dobrý sluha, že si bol v mále verný, maj moc nad desiatimi mestami. Potom prišiel druhý a povedal, Pane, tvoja hrivna zarobila 5 hrivien. A pán povedal i tomu, Aj ty buď nad piatimi mestami. A iný prišiel a povedal, Pane, tu hľa tvoja hrivna, ktorú som mal odloženú v ručníčku, lebo som sa ťa bál, pretože si prísny človek, berieš, čoho si nepoložil, až než, čoho si nesial. A pán povedal, z tvojich ústia súdim, zlý sluha. Vedel si, že som ja prísny človek, že beriem, čoho som nepoložil, a žnem, čoho som nesial. A tak prečože si nedal mojich peňazí na stôl bankára, a ja príduc, bol by som ich vzal z úrokmi. A tým, ktorý tam stáli, povedal, vezmite od neho hrivnu a dajte tomu, ktorý má desať hrivien. A oni mu povedali, pane, má desať hrivien. Lebo hovorím vám, že každému, kto má, bude dané, ale od toho, kto nemá, bude vzaté i to, čo má. Ale tých mojich nepriateľov, ktorí nechceli, aby som kráľoval nad nimi, dovete sem a pobite ich predo mnou. Pánovo slávnostné vtiahnutie do Jeruzalema A keď to povedal, išiel popredku idúc hore do Jeruzalema. A stalo sa, keď sa priblížil k Betfáge a k Betánii pri vrchu zvanom Olivovom, že poslal dvoch zo svojich učeníkov a povedal im, chodte do mestečka tu naproti, a keď budete vchádzať do neho, nájdete osľa priviazané, na ktorom ešte nikdy nikto z ľudí nesedel. Odviažte ho a privedte ku mne. A keby sa vás niekto pýtal, prečo ho odvezujete, tak tomu poviete. Pán ho potrebuje. A poslaní odišli a našli, ako im povedal. A keď odvezovali osľa, povedali im jeho pánovia, na čo odvezujete osľa? A oni povedali, pán ho potrebuje. A priviedli ho k Ježišovi a hodiac na osľa svoje rúcha vysadili na ne Ježiša. A keď išiel, podstierali svoje rúcha na ceste. A keď sa už blížil k miestu, kde sa schádza z olivového vrchu, začalo celé to množstvo učeníkov radujúca chváliť Boha veľkým hlasom za všetky divy, ktoré videli a hovorili. Požehnaný kráľ, ktorý prichádza v mene pánovom, pokoj na nebi a sláva na výsostiach. Ale niektorí z farizeov zo zástupu mu povedali, učiteľu, potrest si svojich učeníkov. A on odpovedal a riekol im, hovorím vám, že keby títo mlčali, kamene budú hneď volať. Pán plače nad Jeruzalemom. A keď sa priblížil a uvidel mesto, zaplakal nad ním a povedal. O, keby si aj ty bolo poznalo, a to aspoň v tento tvoj deň, čo je k tvojmu pokoju. Ale teraz je to skryté pred tvojimi očami. Lebo prídu na teba dni, že tvoji nepriatelia naháču okolo teba val a obklúčia ťa a zovrú ťa zo všetkých strán a zrovnajú ťa zo zemou i tvoje deti v tebe a nenechajú v tebe kameňa na kameni, pretože si nepoznalo času svojho navštívenia. A vošiel do chrámu a začal vyháňať predávajúcich v ňom a kupujúcich a povedal im. Je napísané. Môj dom je domom modlitby, ale vy ste ho urobili pelešou lotrou a učil každý deň v chráme, ale najvyšší kniazy a zákonníci ho hľadali zmárniť aj pred z ľudu, ale nenašli, čo by mu urobili, lebo všetok ľud vysel na ňom a počúval ho. 20. kapitola Akého práva používa pán? A stalo sa jedného z tých dní, keď učil ľud v chráme a zvestoval evanílium, že si zastali k nemu najvyšší kniazy a zákonníci so staršími a povedali mu – Povedz nám, akou mocou a akým právom toto činíš, alebo kto ti dal tú moc? A on odpovedal a riekol im. I ja sa vás opýtam jednu vec a povedzte mi. Krst Jánov bol z neba a či z ľudí? A oni uvažovali medzi sebou a vraveli, ak povieme z neba, povie nám, prečo ste mu teda neuverili. A keď povieme z ľudí, všetok ľud nás ukameňuje, lebo je presvedčený, že Ján bol prorok tak odpovedali, že nevedia odkiaľ. A Ježiš im povedal, ani ja vám nepoviem, akou mocou toto činím. O prenajatej vinici A začal hovoriť ľudu toto podobenstvo. Istý človek vysadil vinicu, prenajal ju vinárom a odcestoval na dlhé časy. A svojim časom poslal k vinárom sluhu, aby mu dali z úrody vinice, ale vinári ho nabili a poslali s prázdnym. A poslal druhého sluhu. Oni však i toho nabili a zohaviac poslali s prázdnym. Potom poslal i tretieho, ale oni aj toho zranili a vyhodili von. Vtedy povedal pán Vinice: Čo urobím? Pošlem svojho milovaného syna. Dozaista, keď uvidia toho, budú sa hanbiť. Ale vinári, keď ho videli, rozmýšľali medzi sebou a povedali si: Toto je dedič, pote. Zabíme ho, aby bolo dedičstvo naše. A vyhodili ho von z vinice a zabili. Čo im teda urobí pán vinice? Príde a zahladí tých vinárov a vinicu dá iným. A keď to počuli, povedali. Nech sa nestane. Ale on pozrel na nich a povedal. A čože je teda to, čo je napísané, že kameň, ktorý zavrhli stavitelia, učnený je hlavou uhla? Každý, kto padne na ten kameň, rozmiaždi sa, a na koho by on padol, toho rozdlávi. A najvyšší kniazy a zákonníci hľadali v tú hodinu vzťahnuť na neho ruky, ale sa báli ľudu, lebo poznali, že na nich povedal to podobenstvo. Odani a striehnúc ho poslali k nemu úkladníkov, ktorí sa pokrytecky pretvárali za spravodlivých, aby ho pochytili v reči a potom vydali vrchnosti a moci vladárovej. A opýtali sa ho a riekli: Učiteľu, vieme, že dobre hovoríš a učíš a nehľadíš na osobu, ale ako je pravda, ceste Božej učíš? Či nám sluší dávať cisárovi daň a či nesluší? Ale on prezrel ich podvod a povedal im: Čo ma pokúšate? Ukážte mi denár, či má obraz a nápis. A oni povedali: Cisárov. A on im povedal. Teda dajte, čo je cisárovo cisárovi a čo božie bohu. A nemohli ho lapiť za slovo pred ľudom a podiviac sa jeho odpovedi umlkli. Je z mŕtvych vstanie. A pristúpili niektorí zo sadúceho, ktorí popierajú a hovoria, že nie je to vzkriesenie, a opýtali sa ho a riekli: Učiteľu, môj Žiž nám napísal, Keby zomrel niekomu brat, ktorý má ženu a zomrel by bezdetný, aby si vzal jeho brat jeho ženu a vzbudil svojmu bratovi semeno. No už bolo sedem bratov. A prvý oženiac sa zomrel bezdetný, a tak si vzal ženu druhý, ale i ten zomrel bezdetný. I tretí si ju vzal, a tak podobne i všetci siedmi a nezanechali detí a pomreli. Naposledy po všetkých zomrela i žena. Pri zmrtvých vstaní teda ktorého z nich bude ženou? lebo je mali všetci siedmi za ženu. A Ježiš im odpovedal. Synovia tohoto veku sa ženia a vydávajú sa, ale tí, ktorí budú uznaní za hodných dôjsť tamtoho veku a vzkriesenia z mŕtvych, nebudú sa ani ženiť, ani vydávať, lebo ani zomrieť nebudú viacej môcť, lebo budú rovní anielom a budú synmi božími, pretože budú synmi vzkriesenia a že mŕtvi vstávajú z mŕtvych, to aj Mojžiš ukázal pri onom kre, keď nazýva pána Bohom Abrahámovým, Bohom Izákovým a Bohom Jakobovým. Nuž a Boh nie je Bohom mŕtvych, ale živých, lebo jemu všetci žijú. Vtedy odpovedali niektorí zo zákonníkov a riekli. Učiteľu, dobre si povedal. A viacej sa ho neopovážili nič opitovať. Čí syn je Kristus? výstraha pred zákonníkmi. A povedal im, ako to hovoria, že Kristus je synom Dávidovým? Veď aj sám Dávid hovorí v knihe Žalmov, riekol pán môjmu pánovi, seď po mojej pravici, dokiaľ nepoložím tvojich nepriateľov za podnož tvojich nôh. Dávid ho teda nazýva pánom, a akože je potom jeho synom? A keď počúval všetok ľud, povedal svojim učeníkom. Vystríhajte sa zákonníkov, ktorí chcú chodiť v dlhom krásnom rúchu a milujú pozdravovania na trhoch a prvé stolice v synagógach a prvé miesta pri večeriach, ktorí pohlcujú domy vdov, a to pod zámienkou dlhej modlitby. Tým sa dostane tým prísnejšieho odsúdenia. 21. kapitola Chudobnej vdovy dva haliere a pozrúc z hore videl bohatých hádzať svoje dary do chrámovej pokladnice a videl aj nejakú veľmi chudobnú vdovu, ktorá tá hodila dva haliere a povedal Pravdu vám hovorím, že táto chudobná vdova hodila viac ako všetci, lebo títo všetci hodili do darov božích z toho, čo sa im zvyšovalo, ale táto zo svojho nedostatku hodila všetku svoju živnosť, ktorú mala. Pán predpovedá skazu Jeruzalema, ráz budúceho veku, svoj príchod a napomína bdieť. A keď hovorili niektorí o chráme, že je ozdobený krásnymi kameňmi a posvetnými darmi, povedal, prídu dni, v ktorých z toho, čo tu vidíte, nebude zanechaný kameň na kameňi, ktorý by nebol zborený. A opýtali sa ho a riekli, učiteľu, a kedy to bude? A čo bude znamením, keď sa to bude mať diať? A on povedal, hľadte, aby ste neboli zvedení, lebo mnohí prídu pod mojim menom a budú hovoriť, ja som Kristus. A čas sa priblížil. Teda nepôjdete za nimi. A keď počujete o vojnách a o nepokojoch, nestrachujte sa. Lebo to sa musí najprv stať. Ale nie hneď bude koniec. Vtedy im hovoril, povstane národ proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu. A budú veľké zemetrasenia miestami a bude bývať hlad a mor a budú sa ukazovať strašné zjavy a veľké znamenia z neba. Ale predtým predovšetkým vzťahnu na vás svoje ruky a budú vás prenasledovať, vydávajúc vás do synagóg a do žalárov a povedú vás pred kráľov a pred vladárov pre moje meno. A to sa vám bude diať na svedectvo. Zložte to teda vo svojich srdciach, aby ste sa nestarali vopred, ako a čo máte povedať na svoju obranu. Lebo ja vám dám ústa a múdrosť, ktorej nebudú môcť odolať ani pred ňou obstáť niektorí vaši protivníci. No budú vás zrádzať i vlastní rodičia, i bratia, i príbuzní, i priatelia, a usmrtia niektorých z vás, a všetci vás budú nenávidieť pre moje meno. Ale ani vlas z vašej hlavy nezhinie. Svojou trpezlivosťou si dobite svoje duše. A keď uvidíte Jeruzalem, že je obklúčený vojskami, vtedy vedzte, že sa priblížilo jeho spustošenie. A vtedy tí, ktorí budú v Judsku, nech utekajú na vrchy, a ktorí v jeho strede, nech výjdú, a ktorí na poliach, nech nevchádzajú do neho. Lebo to budú dni pomsty, aby sa naplnilo všetko, čo je napísané. Ale beda tehotným a tým, ktoré budú kojiť v tých dňoch, lebo bude veľká tieseň v tej zemi a hnev bude na tomto ľude a budú padať ostrí meča a zajatí zavedení budú medzi všetky národy a Jeruzalem bude šliapaný od pohanov, dokiaľ sa nenaplnia časy pohanov. A budú znamenia na slnku a na mesiaci i na hviezdach. A na zemi bude zovretie národov nevediacich, kam sa podieť, keď bude hučať more a vlnobytie. Takže zmrtvejú ľudia od strachu a od očakávania toho, čo všetko príde na svet. Lebo nebeské moci sa budú pohybovať. A vtedy uvidia syna človeka prichádzajúceho na oblaku s mocou a slávou Veľkou. A keď sa to začne diať, vzpriamte sa a pozdvihnite svoje hlavy, lebo sa blíži vaše vykúpenie. A povedal im aj podobenstvo. Vidíte fík a všetko stromovie. Keď už pučia a vidíte to, sami od seba viete, že je už blízko leto tak aj vy, keď uvidíte, že sa to všetko deje, vedzte, že je blízko kráľovstvo Božie. Ámeň vám hovorím, že nepominie toto pokolenie, dokiaľ sa všetko nestane. Nebo a zem pominú, ale moje slová nikdy nepominú. A vystrihajte sa, aby snáď vaše srdcia neboli obťažené obžerstvom a opilstvom a starostiami o tento život a náhle by prišiel na vás ten deň, lebo príde ako osídlo na všetkých, ktorí bývajú na tvári celej zeme. Preto teda bdejte každého času. Modliať sa, aby ste boli uznaní za hodných uniknúť všetkému tomu, čo sa to má diať a postaviť sa pred synom človeka. A cez deň učieval v chráme a na noc chodieval von a nocúval na vrchu zvanom Olivovom. A všetok ľud prichádzal na úsvite k nemu do chrámu počúvať ho. 22. kapitola Judášova zrada a blížil sa sviatok nekvasených chlebov zvaný Pascha, to je Veľká noc. A najvyšší kňazi a zákonníci hľadali spôsob, ako by ho zabili, lebo sa báli ľudu. Vtedy vošiel Satan do Judáša príjmenom Iškariotského, ktorý bol z počtu tých dvanástich a odišiel a dohovoril sa s najvyššími kňazmi a náčelníkmi chrámovej stráže o tom, ako im ho zradí. A zaradovali sa a dohodli sa, že mu dajú peniaze a sľúbil a hľadal príhodný čas, aby im ho zradil bez zástupu. Účeníci pripravia a pán je s nimi baránka. Potom prišiel deň nekvasených chlebov, v ktorých bolo treba zabiť baránka. A poslal Petra a Jána a povedal, chodte, prihotovte nám baránka, aby sme jedli. A oni mu povedali, kde chceš, aby sme prihotovili? A on im povedal, hľa, keď vojdete do mesta, stretne sa s vami človek, ktorý poniesie krčach vody. Choďte za ním do domu, do ktorého vôjde. A poviete pánovi toho domu. Učiteľ ti odkazuje, kde je tá jedáleň, kde má jesť baránka so svojimi učeníkmi. A on vám ukáže veľkú vrchnú dvoranu očalúnenú. Tam prihotovte. A odíduc našli tak, ako im povedal, a prihotovili baránka. A keď nastala hodina, Sadol si za stôl i 12 apoštolovia s ním. A povedal im, túžobne som si žiadal jesť tohoto baránka s vami prv, ako by som bol trpel, lebo hovorím vám, že ho už viacej nebudem jesť, až keď sa naplní v kráľovstve Božom. A vezmúc Kalich poďakoval a povedal, vezmite toto a rozdielte medzi sebou, lebo hovorím vám, že odteraz už nebudem nikdy piť z plodu viniča, dokiaľ nepríde kráľovstvo Božie. A vezmúc chlieb poďakoval a lámal a dával im a povedal: Toto je moje telo, ktoré sa za vás dáva. To čiňte na moju pamiatku. Taktiež i kalich, keď bolo po večeri, povediac: Tento kalich je tá nová zmluva v mojej krvi, ktorá sa za vás vylieva. Ale hľa, ruka môjho zracuje so mnou za stolom. A syn človeka síce ide tak, ako je uložené, ale beda tomu človeku, ktorý ho zrádza. A oni sa začali medzi sebou dohadovať, ktorý z nich by to asi bol, ktorý by to mal urobiť. Svár o prvenstvo Preosievanie učeníkov A povstal medzi nimi aj svár o tom, ktorý z nich zdá sa byť väčším. A on im povedal, kráľovia národov panujú nad nimi, a tí, ktorí majú nad nimi moc, volajú sa dobrodincami. Ale vy nie tak. Väčší medzi vami nech je ako mladší a vodca ako ten, ktorý slúži. Lebo veď ktože je väčší, ten, kto sedí za stolom, a či ten, kto obsluhuje? Či jazda nie je ten, kto sedí za stolom? Ale ja som medzi vami ako ten, kto obsluhuje, a vy ste pretrvavší so mnou v mojich pokušeniach. A ja vám závetím, ako mne závetil môj otec, kráľovstvo, aby ste jedli a pili za mojim stolom v mojom kráľovstve a sedeli na trónoch súdiac 12 pokolení Izraelových. A pán povedal, Šimone, Šimone, hrá, Satan si vás vyžiadal, aby vás preosiel ako pšenicu. Ale ja som prosil za teba, aby nezašla tvoja viera, a ty, keď sa raz obrátiš, utvrdzuj svojich bratov. A on mu povedal, pane, s tebou hotový som ísť aj do žalára i na smrť. A on povedal, hovorím ti, Petre, že nezaspieva dnes kohút prvú, než tri razy zaprieš, že ma znáš. A ďalej im povedal, keď som vás bol poslal bez mešca, bez torby a bez obuvy, či ste aj mali niečoho nedostatok? A oni povedali, ničoho. A vtedy im povedal, ale teraz, kto má mešec, nech si ho vezme, podobne aj torbu. A kto ešte nemá, nech predá svoje rúcho a kúpi meč. Lebo hovorím vám, že ešte sa to musí naplniť na mne, čo je napísané. A počítaný bol s bezbožnými. Lebo to, čo je napísané o mne, má koniec. A oni povedali, pane, hľa, tu sú dva meče. A on im povedal, dosť je. Zápas na olivovom vrchu A výdúc išiel podľa obyčaje na olivový vrch. A išli za ním aj jeho učeníci. A keď prišiel na miesto, povedal im, modlite sa, aby ste nevošli do pokušenia. A sám sa vzdialil od nich asi ako na dohodenie kameňom a skloniac kolená modlil sa a vravel. Otče, ak chceš, odnes odo mňa tento kalich. Avšak nie je moja vôľa, ale tvoja nech sa stane a ukázal sa mu aniel z neba posilňujúc ho. A súc v smrteľnom zápase ešte napnutejšie sa modlil a jeho pot bol ako by kvapky krvi stekajúce na zem. A keď vstal od modlitby a prišiel k učeníkom, našiel ich spať od zármutku a povedal im, čo spíte, vstaňte a modlite sa, aby ste nevošli do pokušenia. Zrada Judášova Peter Tasí meč Akým on ešte hovoril, Tuhľa prišiel zástup, a ten tzv. Judáš, jeden z dvanástich, išiel popredku pred nimi a priblížil sa k Ježišovi, aby ho boskal. A Ježiš mu povedal, Judášu, či boskom zrádzaš syna človeka? A keď videli tí, ktorí boli okolo neho, čo bude, povedali mu, Pane, či udrieme mečom? A ktorý si jeden z nich udrel sluhu najvyššieho kniaza a odtial mu pravé ucho? A Ježiš odpovedal a riekol, nechajte dotiaľ. A dotknúť sa jeho ucha uzdravil ho. A Ježiš povedal najvyšším kňazom, veliteľom chrámu a starším, ktorí prišli na neho. Ako na lotra ste vyšli s mečmi a kými. Keď som deň podni býval s vami v chráme, nevzťahli ste na mňa rúk. Ale toto je tá vaša hodina a moc temnosti. Peter zaprie svojho pána pánovo utrpenie pred Kajfášom. A keď ho zajali, odviedli a voviedli ho do domu najvyššieho kniaza. A Peter išiel za ním zďaleka. A keď rozložili oheň prostred dvora a posadali si dookola, Peter si sadol medzi nich. A akási dievčina, keď ho videla sedieť pri svetle, uprela na neho zrak a povedala, aj tento bol s ním. Ale on zaprel a povedal, ženo, neznám ho. A po malej chvíli iný vidiac ho povedal, aj ty si z nich. Peter však povedal, človeče, nie som. A počase tak asi jednej hodiny, ktorý si iný tvrdil a hovoril, ba je pravda, i tento bol s ním, lebo však aj je Galileán. A Peter povedal, človeče, neviem, čo hovoríš. A na skutku, ešte kým hovoril, zaspieval kohút. Vtedy pán obrátiac sa pozrel na Petra a Peter sa rozpamätal na slovo pánovo, ako mu povedal. Prv ako dnes zaspieva kohút, tri razy ma zaprieš. A Peter vyšiel von a plakal horko. A mužovia, ktorí držali Ježiša, posmievali sa mu a bili ho. A zakrijúc ho bili ho po tvári a pýtali sa ho a hovorili. Prorokuj, ktorý ťa to udrel? Aj mnoho iného hovorili proti nemu mu. A keď bol deň, zišli sa starší ľudu, najvyšší kňazi a zákonníci a odviedli ho do svojej vysokej rady a hovorili, ak si ty Kristus, povedz nám to teda. A on im povedal, keď vám poviem, neuveríte, a keď sa vás aj niečo opýtam, neodpoviete mi ani neprepustíte. No odteraz bude syn človeka sedieť po pravici moci Božej. Vtedy povedali všetci, teda si ty ten syn Boží? A on im povedal: Vy dobre hovoríte, že ja som. A oni povedali: Čo ešte potrebujeme svedectvo? Veď sami sme počuli z jeho úst. 23. kapitola: Pán pred Pilátom. A vstalo všetko to množstvo, koľko ich bolo, a odviedli ho k Pilátovi. A začali žalovať na neho a hovorili. Tohoto sme našli ako takého, ktorý prevracie náš národ a bráni dávať cisárovi dane a hovorí o sebe, že je on Kristus kráľ. A Pilát sa ho opýtal a riekol, či si ty ten kráľ židov? A on mu odpovedal a riekol, ty dobre hovoríš. A Pilát povedal najvyšším kňazom a zástupom, nenachádzam nejakej viny na tomto človeku. Ale oni nástojili a hovorili, búri ľud svojim učením učiac po celom Judsku, započal od Galilei a prišiel až sem. A keď počul Pilát o Galilei, opýtal sa, či je to človek Galileán. A dozvediať sa, že je z panstva Herodesovho, poslal ho hore k Herodesovi, ktorý bol tiež v Jeruzaleme v tých dňoch. Pán pred Herodesom A keď videl Herodes Ježiša, Zaradoval sa veľmi, lebo ho už od dávna chcel vidieť, pretože mnoho slýchal o ňom a nadiejal sa, že ho uvidí učiniť nejaký div. A pýtal sa ho mnohými rečami, ale on mu ničoho neodpovedal. A stáli tam najvyšší kňazi a zákonníci prúdko na neho žalujúc. A potom, keď ním pohrdol Herodes so svojím vojskom a naposmieval sa mu, obliekol ho do skvelého rúcha a poslal ho späť Pilátovi. A Pilát a Herodes sa stali priateľmi jeden s druhým toho dňa lebo predtým si boli nepriateľmi. Pán zase pred Pilátom. Ľud si vyprosí Barabáša. A Pilát si zvolal najvyšších kňazov i kniežatá i ľud a povedal im. Doviedli ste mi tohoto človeka, že vraj odvracia ľud. A hľa, ja som sa ho povypitoval pred vami a nenašiel som na tomto človeku nejakej takej viny, ako na neho žalujete. Ale ani Herodes, lebo som vás poslal hore k nemu a vidíte, neurobil ničoho takého, čo by bolo hodno smrti. Potrescem ho teda a prepustím. Lebo na ten sviatok im musel vždy prepustiť jedného väzňa. Ale skríkli všetko to množstvo a hovorili, zahľaď tohoto a prepusti nám Barabáša, ktorý bol pre akúsi vzburu, ktorá bola povstala v meste a pre vraždu hodený do žalára. Vtedy zase prehovoril k ním Pilát, chcúc prepustiť Ježiša. Ale oni mu na to volali späť a hovorili, ukryžuj, ukryžuj ho! A on im povedal po tretie. Ale čože zlého urobil tento? Nijakej príčiny smrti som nenašiel na ňom. Potrescem ho teda a prepustím. Ale oni len naliehali veľkým hlasom a požadovali, aby bol ukrižovaný a ich hlasy prevládali i hlasy najvyšších kňazov. Vtedy usúdil Pilát, aby sa stalo, čo si žiadajú. A prepustil im toho prevzburu a prevraždu hodeného dovezenia, ktorého si pýtali? a Ježiša vydal ich ľubovôli. Pána vedú ukrižovať, Šimon Cyrenenský. A ako ho viedli, pochytili istého Šimona Cyrenenského, ktorý išiel z poľa a položili na neho kríž, aby niesol za Ježišom. A išlo za ním veľké množstvo ľudu i žien, ktoré nariekali a kvílili nad ním. A Ježiš sa obrátil k ním a povedal – Céry Jeruzalema, neplačte nado mnou, ale plačte sami nad sebou a nad svojimi deťmi. Lebo hľa idú dni, v ktorých povedia. Blahoslavené neplodné a životy, ktoré nerodili, prsia, ktoré nekojili. Vtedy začnú hovoriť vrchom, padnite na nás, a brehom, prikryte nás, lebo ak toto robia na zelenom dreve, čo bude na suchom? A videl s ním aj iných dvoch zločincov, aby ich zabili. Ukrižovanie Lotry A keď prišli na miesto zvané Lepka alebo Umrolčia hlava, tam ho ukrižovali aj tých zločincov jedného po pravej a druhého po ľavej strane. A Ježiš hovoril, oče, odpust im, lebo nevedia, čo robia. A deliaci jeho rúcho hodili oň los. A ľudia stáli a dívali sa. A posmievali sa mu s nimi aj pohlavári a hovorili, Iným spomáhal, nech spomôže sám sebe, ak je on Kristus ten vyvolený Boží. Aj vojaci sa mu posmievali prichádzajúc a odsud mu podávajúc a hovorili, ak si ty ten kráľ židov, spomôže si. A bol aj nápis napísaný nad ním písmom gréckým, latinským a hebrejským. Toto je kráľ židov. A jeden z tých povesených zločincov sa mu rúhal a hovoril, či nie si ty Kristus? Spomôž sám sebe i nám. A ten druhý odpovedal, karhal ho a riekol: Či sa ani ty nebojíš Boha, pretože si v tom istom odsudku? A my pravda spravodlivo, lebo berieme hodnú odplatu za to, čo sme páchali, ale tento neurobil ničoho zlého. A povedal Ježišovi: Rozpomeň sa na mňa, pane, keď prídeš vo svojom kráľovstve. A Ježiš mu povedal: Amen ti hovorím dnes. Budeš so mnou v raji. A bolo okolo 6. hodiny a povstala tma na celej zemi a trvala až do 9. hodiny. A slnko sa zatmilo a chrámová opona sa roztrhla cez poly. A Ježiš zvolal veľkým hlasom a povedal: Oče, do tvojich rúk kladiem svojho ducha. A keď to povedal, vypustil dušu. A keď videl stotník, čo sa stalo, oslavoval Boha a povedal: Tento človek bol skutočne spravodlivý. A všetky tie zástupy, ktoré sa boli zišli k tomu divadlu vidiac, čo sa stalo, všetci sa byli doprs a vracali sa späť do mesta. A všetci jeho známi stáli zďaleka, i ženy, ktoré nasledujúc ho boli, prišli s ním od Galilei a dívali sa na to. Jozef z Arimátie, pánov pohreb A hľa, nejaký muž menom Jozef, Radca, človek dobrý a spravodlivý, ktorý nebol pristal na ich radu a na ich skutok, zarimá tie z mesta Židov, ktorý tiež sám očakával kráľovstvo Božie, ten išiel k Pilátovi a vypýtal si telo Ježišovo. A keď ho sňal, zavinul ho do jemného plátna a položil do hrobu vytesaného v skale, v ktorom ešte nikdy nikto neležal. A bol deň pripravovania a nastávala sobota. A išli za ním aj ženy, ktoré s ním boli, prišli z Galilei a podívali sa na hrob i ako ta bolo položené telo. A navrátia sa nahotovili voňavých vecí i mastí, ale cez sobotu odpočívali podľa prikázania. 24. kapitola Anieli svedčia o pánovom skriesení. No potom v prvý deň týždňa hlboko za svitu prišli k hrobu nesúd zvoňavé veci, ktoré prihotovili, a išli s nimi aj niektoré iné ženy. A našli kameň odvalený od hrobu. A keď vošli dovnútra, nenašli tela pána Ježiša. A stalo sa v tom, čo boli nad tým celé bezradné žehľa, dvaja mužovia sa postavili vedľa nich v rúchu skvejúcom sa ako blesk, a keď sa naľakali a sklonili tvár k zemi, povedali im, čo hľadáte živého medzi mŕtvými? Nied ho tu ale vstal. Rozpamätajte sa, ako vám hovoril, keď ešte bol v Galilei, keď povedal, že syn človeka musí byť vydaný do rúk hriešných ľudí, byť ukrižovaný a tretieho dňa vstať z mŕtvych. Vtedy sa rozpamätali na jeho slova. A keď sa navrátili od hrobu, zvestovali to všetko tým jedenáctim a všetkým ostatným. A bola to Mária Magdaléna a Johana a Mária Jakobova a tie ostatné s nimi, ktoré to hovorili apoštolom. Ale tie ich slová sa im zdali ako bajka a neverili im tým ženám. A Peter vstanúc bežal k hrobu. A keď sa nahol, videl povoje ležať samé. A odišiel sám v sebe diviať sa tomu, čo sa to stalo. Na ceste do Emaus. Ahľa, Dvaja z nich išli toho istého dňa do mestečka vzdialeného 60 honov od Jeruzalema, ktoré sa menuje Emaus. A tí sa zhovárali medzi sebou o všetkom tom, čo sa to udialo. A stalo sa v tom, keď sa tak zhovárali a spolu sa navzájom dopytovali, že i sám Ježiš sa priblížil a išiel s nimi. Ale ich oči boli držané, aby ho nepoznali. A povedal im, aké sú to veci, o ktorých idúc rozjímate medzi sebou a ste smutní? A jeden z nich, ktorému bolo meno Kleofáš, odpovedal a riekol mu, či ty jediný pohostí niž v Jeruzaleme, ktorý si nezvedel, čo sa v ňom stalo po tieto dni? A on im povedal, a čože? A oni mu povedali, čo sa stalo s Ježišom Nazareckým, ktorý bol muž prorok, mocný v skutku i v slove pred Bohom a pred všetkým ľudom, a ako ho vydali najvyšší kňazi a naše kniežatá, aby bol odsúdený na smrť a ukryžovali ho. A my sme sa nadejali, že on je ten, ktorý ide vykúpiť Izraela. No tomu všetkému je toto už tretí deň, ako sa to stalo. Ale i z nás niektoré ženy, ktoré boli za svitu pri hrobe, naplnili nás úžasom, ktoré nenájduc jeho tela prišli a hovorili, že aj videnie anielov videli, ktorí vraj hovoria, že žije. Potom odišli niektorí z našich k a našli všetko tak, ako aj tie ženy povedali, ale jeho nevideli. A on im povedal, O nezmyselný a spozdili srdcom veriť všetkému tomu, čo hovorili proroci. Či to azda nemusel trpieť Kristus a tak vojsť do svojej slávy? A započnúc od Mojžiša a od všetkých prorokov, vykladal im, čo kde vo všetkých písmach je napísané o ňom. A tak sa priblížili k mestečku, do ktorého išli, a on sa robil tak, že pôjde ďalej. Ale oni ho prinútili hovoriac. Zostaň s nami, lebo sa zvečerieva a deň sa už nachýlil. A tak vošiel, aby zostal s nimi. A stalo sa, keď si sadol s nimi za stôl, že vzal chlieb a dobrorečil a lámal a podával im. A v tom sa otvorili ich oči a poznali ho. A on zmizol od nich. Vtedy povedali jeden druhému: Či nehorelo v nás naše srdce, keď nám hovoril na ceste a keď nám otváral písma? A vstali v tú istú hodinu a navrátili sa do Jeruzalema. A našli zhromaždených tých jedenástich aj tých, ktorí boli s nimi, ktorí hovorili, že pán skutočne vstal a že sa ukázal Šimonovi. A oni zase rozprávali, čo skúsili na ceste a ako ho poznali pri lámaní chleba. Pán sa zjaví v strede svojich učeníkov. A keď hovorili o tom, sám Ježiš sa postavil medzi nimi a povedal im pokoj vám. Ale oni celí naľakaní a prestrašení domnievali sa, že vidia ducha. A on im povedal, prečo ste predesení a prečo vschádzajú také myšlienky vo vašom srdci? Vidzte moje ruky i moje nohy, že som ja sám, ten istý. Dotýkajte sa ma a vidzte, lebo duch nemá tela a kosti a ako vidíte, že ja mám. A to povediac ukázal im ruky a nohy. A keď ešte neverili od radosti a divili sa, povedal im, či tu máte niečo na jedenie. A oni mu podali kúsok pečenej ryby a medového plásta. A vzal a pojedol pred nimi. A povedal im, toto sú moje slová, ktoré som vám hovoril, keď som ešte bol s vami, totiž, že sa musí naplniť všetko, čo je napísané o mne v zákone Mojžišovom, v prorokoch i žalmoch. Vtedy otvoril ich um, aby rozmeli písmam. A povedal im, tak je napísané a tak musel Kristus trpieť a vstať z mŕtvych tretieho dňa. A musí byť kázané v jeho mene pokánie a odpustenie hriecho medzi všetkými národmi počnúc od Jeruzalema. A vy ste toho svetkami. A hľa, ja posielam zasľúbenie svojho oca na vás a vy buďte v meste Jeruzaleme, dokiaľ nebudete odiaty do moci z výsosti. Vstúpenie na nebo potom ich vyviedol von až do Betánie a pozdvihnúť svoje ruky dal im požehnanie. A stalo sa v tom, keď ich žehnal, že sa bral preč od nich a vznášal sa hore do neba. A oni pokloniať sa mu navrátili sa do Jeruzalema s veľkou radosťou. A boli po celý čas v chráme a chválili Boha a dobrorečili mu. Amen.